Počúvate rádio Infovojna. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ránko zo štúdia Juche, zdravím vás všetkých. Máme 25. mája 2020 a opäť sa začína dopoludne na Infovojne. Takže dobré ránko vám želám. Čo sa to len dialo počas víkendu, ale čo počas víkendu, už v piatok sa diali veci. Totižto Igorko si vymyslel e-karanténu. Samozrejme, že ohlasoval na 15. Samozrejme na piatok. Samozrejme, že ľudia prišli na hranice. A aj hľa, ako si to nefungovalo. Apple a Google stále posudzujú aplikáciu na smart karanténu. Plánovaný termín spustenia bol o 15. v piatok. Aplikáciu spustia až po jej schválení. A teraz je už pondelok a stále nič. Včera o 3:45 večer aplikácia e-karanténa sa dá stále stiahnuť len do mobilov s operačným systémom Android. Spoločnosť Google ju už medzičasom schválila. Do iPhoneu bude možné aplikáciu stiahnuť až po jej schválení spoločnosťou Apple. Takže stále nič. Ale v sobotu, v sobotných dialógoch na RTVS, Herr Šeliga, pán podpredseda parlamentu, samozrejme tvrdil, že do pár hodín to už budú mať, miesto toho, aby si to predrokovali už predtým. Ja sa všetkým ospravedlňujem, ktorých sa to dotklo. Hovorím behom, verím, že pár hodín, maximálne dňa, bude toto skontrolované a bude bežať táto aplikácia. Toľko, pán Šeliga, aplikácia samozrejme stále nefunguje. Skrátka, to sú veci, ktoré vidíme, čo sa týka vlády Igora Matoviča. Niečo vykrikujem 2 mesiace už od volieb a nakoniec to ani nefunguje. Fitness centra trvali na pláne zablokovať dnes ráno od 6:30 prístup do Bratislavy na diaľnici pri Triblavine. Únia fitness centier žiadala okamžité povolenie prevádzky svojich zariadení. Počas víkendu rokovali s viacerými politikmi koalície, ale prístup splnenia ich požiadavky zatiaľ nedostali. Nuž a dokonca blokáda diaľnice, ktorú ohlasovali majiteľa fitness center, spôsobí, že premiér predloží návrh zákona, ktorý takúto činnosť bude považovať za trestný čin. Napísal to na Facebooku. Nemôže si viac niekto myslieť, že obmedzovaním slobodného pohybu iných a braním si ich za rukojemníkov nevinných ľudí bude beztrestne získavať pre seba akékoľvek body. Pamätáte si, keď protestovali dopravcov? Ktože to chodil ich tam podporovať a hecovať? Ktože im vyjadroval podporu? Že by to bol Igor Matovič? Vtedy mu to nevadilo. Takže ak náhodou nejaký protest bude, napríklad pred domom Igora Matoviča, tak to zakáže zo zákona. Oj, to je demokrat. Ale nepokakal sa len Matelko, ale aj majitelia fitness center. Tí sa rozhodli ustúpiť od pôvodného plánu. Namiesto toho dopravu len spomalili. Autá idú v troch pruhoch rýchlosťou 30 až 40 km za hodinu. No a Igorkovi sa to páči, samozrejme. Som veľmi rád, že si organizátori blokovania diaľnice dali povedať a rozhodli sa pôvodný plán nakoniec neuskutočniť a svoj protest zrealizovali len spomalenou jazdou. Nová vláda chce do konca roka schváliť nové strategické dokumenty, teda bezpečnostnú aj obrannú stratégiu, povedal minister obrany Jaroslav Naď na teatri. Veľmi sa teším na odbornú diskusiu a verím, že sa nám podarí urobiť veľmi kvalitné dokumenty. A ja som zvedavý, s kým bude robiť tú odbornú diskusiu. Na Globseku? Alebo kde? Kto bude prizvaný ako oponent, kto by oponoval? Netešte sa, bude to naozaj partia okolo Jaroslava Naďa. Taká bude aj tá odborná diskusia. No a predstavte si, pán minister životného prostredia Jan Budaj pracuje, upozornil na ďalšiu nelegálnu skládku pri Bratislave. Nachádza sa v katastrálnom území obce Most pri Bratislave v blízkosti pamätníka Milana Rastislava Štefánika. A ja blbec som si myslel, že toto by mala robiť polícia, nie minister životného prostredia. Ale budíš, len som zvedavý, kedy sa dostane na vrakonskú skládku. Kedy budú jeho kroky viesť týmto smerom. Dočkáme sa, uvidíme. Poďme do zahraničia. Chorváti otvoria koncom mája hranice pre cestujúcich zo Slovenska, Česka, Maďarska a Rakúska. Oznámil to tamojší minister turizmu Kapeli. No už my sa veľmi tešíme, že môžeme ísť do Chorvátska. Otázne je, za čo pôjdeme do toho Chorvátska. Nemecký prezident Steinmeier sľúbil moslimom žijúcim v Nemecku, že bude bojovať proti rasizmu. Nenávisť a vylúčenie, násilné útoky na moslimov, útoky na mešity, toto nemôžeme dovoliť, napísal v posolstve deň pred koncom ramadánu. Ale útoky na pôvodné obyvateľstvo sú zrejme v poriadku, to už rasizmus nie je.
To zase musíme pochopiť, ako v blahej pamäti povedal aj Andrej Danko, musíme si zvykať. Čínska ambasáda v Prahe protestovala proti dohode Česka so Spojenými štátmi o bezpečnosti sieti novej generácie 5G, ktorú Babiš podpísal s Pompeom. Získali novinári neverejný záznam z konverzácie medzi diplomatmi, ktoré Peking varoval Prahu, že dohoda je proti jeho záujmom. Uchádzač o nomináciu amerických demokratov do prezidentských volieb Joe Biden sa musel ospravedlniť za svoje vyjadrenia k černošským voličom. V rozhovore pre rozhlasovú stanicu, ktorú počúvajú prevažne ľudia s tmavšou pleťou, naznačil, že tí, ktorí váhajú, či voliť jeho alebo Trumpa, nie sú černosi. Aj takto si žijú na západe. Spojené štáty americké tlačia svoje vzťahy s Čínou na pokraj novej studenej vojny, vyhlásil to čínsky minister zahraničia Wang Yi v čase, keď napätie medzi oboma krajinami rastie v súvislosti s pandémiou, štatútom Hongkongu či inými otázkami. No a keď sme už v tejto časti sveta, teda v okolí Číny, severokorejský vodca Kim Jong-un, chvala Bohu, žije, viedol rokovania o posilnení jadrového arzenálu a uvedení strategických ozbrojených síl do stavu vysokej pohotovosti. Oznámili to štátne médiá. No a ešte tu mám dve zaujímavosti. Amnesty International sa v súvislosti s karanténou rómskych osád obrátila na Radu Európy. V liste vyjadrila obavy nad zaobchádzaním s ľuďmi žijúcimi v rómskych komunitách na Slovensku a v Bulharsku počas pandémie. Možno, milí chlapci a dievčence z Amnesty International, poprípade milý pán Polák, by ste sa mohli pozrieť do Plaveckého štvrtku. Tam totižto prebieha od februára násilný konflikt medzi príslušníkmi z nepriateľených rodín. Ľudia si medzi domami stavajú tzv. Vojnové ploty. Osada sa delí na tri hlavné vetvy, pôvodných, čtvrteckých, potom bučanských a malačanov. Čo tak ísť poriadok urobiť tam, alebo zase spraví Igor Matovič tlačovku a bude nám dávať túto osadu za vzor. Predpoveď počasia. Slovenský hydrometeorologický ústav má svoju mapku a tá nám vždy ukazuje, aké je aktuálne počasie na Slovensku. Aj prší konkrétne v kuchyni alebo v Žiline na letisku, ale aj v Liesku. Inak celé Slovensko pod mrakom a dokonca na chopku zamračené a mrznúca hmla a minus 1,5 stupňa. Začneme na východe. 12 stupňov Stropkov, 12,5 Prešov, takisto Košice, 13 stupňov Trebišov a Kamenice nad Cirochou. Pomerne teplo je v Poprade, 10 stupňov, 8 Telgárd, 15 Lučenec, 12 Sliač, 7 Liesek, Žilina letisko 10, 10 aj v Prievidzi, 12,5 Dudince, 14 Hurbanovo, 13 Nitra, 12 Piešťany, 12 aj Kuchyňa a 12,5 stupňa Bratislava. A aké to počasie bude dnes? Dnes bude prevažne veľká oblačnosť a na viacerých miestach dážď, prehánky, lokálne aj búrky od asi 1500 metrov snehové zrážky. Najvyššia denná teplota dnes by mala vystúpiť na 14 až 19 stupňov, na Kysuciach, Orave a pod Tatrami okolo 12 stupňov, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 2. Fúkať bude prevažne slabý, v západnej polovici severozápadný až severný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu, v nárazoch by to mohlo byť až 45 km za hodinu. No už takto sa máme, studený máj. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ránko vám všetkým ešte raz. Nuž, skôr ako sa pustíme do dnešných tém, tak si zopakujeme akčnú peťku, za ktorú môžete hlasovať dnes do 12.00. Je to 5 zvukov, zväčša sú to politici naši, ktorí teda perlia a my si budeme pripomínať tieto výroky samozrejme, aby sme si pamätali, čo nám napríklad slúbili pred voľbami a čo naozaj po voľbách vykonali. Ale sú to aj výroky verejne činných osôb, ako napríklad aj Maniku Tátodovú máme dnes v akčnej peťke. No a hlasujeme do 12.00 prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk. Do predmetu číslo zvuku a do správy aspoň krstné meno a telefónne číslo. A prečo? No lebo už zajtra, krátko po agentúrkach, presne v tomto čase vám predstavím ten rebríček, ako ste zostavili, teda ktorý zo zvukov je podľa vás ten top. No a ponúkne vám ďalších 5 zvukov. A nielen to, budeme telefonovať aj jednému z vás, ktorý bude odmenený vecnými darmi od rádia Infovojna. Takže zvuk číslo 1, ktorý teda súťaží o vašu priazeň. V smere to vyzerá teda veľmi horúco, veľmi zaujímavo, ale jeden výrok zo zjazdu ČSSD, kde bol hosťom Robert Fico, sa dá napasovať do tejto situácie. Jedno také pravdivé porovnanie, keď sa hovorí, že ak prestane fungovať bordel, treba vymeniť dievčatá, a nie postele. A ja som toho názoru, že pokiaľ ide o personálne výmeny, netreba sa toho báť. Netreba sa toho báť, naozaj. Mnohí označujú ľudí, ktorí majú problém s koronavírusom, s tým, ako sa prezentuje v médiách, tak ich označujú za konšpirátorov. Hej? Ale je pán Duleba konšpirátor, ktorý tvrdí, že každý jeden človek, ktorý zomrie,
a išiel okolo koronavírusu, tak by mal byť zapísaný ako obeť koróny. Nehovorím to ja, hovorí to pán Duleba. Svetová zdravotnícka organizácia hovorí a žiada, aby tie členské krajiny zaratávali všetkých, ktorí v čase teda úmrtia mali ten vírus, do počtu tých zomrelých. Keď si tu bol na návšteve pán prezident Erdogan, pán prezident Turecka a veru padli si do náručia s našim prezidentom Andrejom Kiskom vtedajším, a tak Kiska si padal do náručia s Porošenkom, o tom potom. No ale najvyšší ústavný činiteľ má na starosti aj zahraničnú politiku, aj vystupuje na vonok ako vedúci zájazdu. Preto tento výrok, ktorý zapadá do kontextu dnešnej doby, si zopakujeme. Totižto Kiska vtedy pohovoril o Turecku ako o ostrove stability a dnes vidíme, čo sa deje ohľadne Turecka. Však, no, jednoducho má politický rozhľad. Práve v tomto nepokojnom svete je Turecko skutočne takým ostrovom stability a prosperity, ale aj takým pilierom a štítom voči hrozbám pre našu bezpečnosť. Áno, Cyperčania by vedeli o tom hovoriť svoje a Gréci dnes. Nuž, aj Grécko, aj teda Turecko sú členmi Severoatlantickej aliancie, ktorú vidí ako niečo božské pán Osusky. Zvuk číslo 4. Dovolím, zastupujem iných voličov, ktorí si myslia, že naša bezpečnosť je prvoradá a že si ju z vlastných síl nezabezpečíme a že nosnou garanciou našej bezpečnosti je NATO a nosnou krajinou NATO sú od jeho vzniku až do konca dní Spojené štáty. Amen. No a v poslednom čase sa dosť hovorí o voľbe generálneho prokurátora. Hovorí sa, že ním by mal byť pán Lipšic, kvôli nemu sa údajne ide meniť samozrejme aj ten zákon. Tak prečo by nie? Tak budeme meniť zákon, len aby Lipšic bol teda generálnym prokurátorom, lebo počkaj, kto to povedal? Matovič to bol, že to je taký slovenský Katány. Hej? Matovič. Ale vrchol obhajoby je asi Monika Tódová, ktorá obhajuje pána Lipšica. Neviem, že keby takto obhajovala, čo ja viem, Kaliňáka, tak by som jej to uveril. Ale toto fakt stojí za to. Pretože uvedomme si, že jemu sa za minútu zmenil život proste tou dopravnou nehodou, pretože mu opitý chodec vošiel do cesty, odišiel o niečo rýchlejšie, nevšimol si ho, zrazil ho, ten chodec zomrel. To je niečo, čo sa môže stať každému z nás. Vyvodil veľkú zodpovednosť, odišiel z politiky, zamestnal sa ako advokát v právnej kancelárii Dentons, ktorá má ako klienta aj finančnú skupinu Penta. A nebuďme naivní a nemyslíme si, že mu Jaroslav Haščák neponúkol, že ho bude zastupovať aj v samotnej kauze Gorila za obrovské milióny eur. Som si istá, že k takejto ponuke došlo. Ale Lipšic opäť si radšej vybral tú morálnejšiu cestu. Áno, zastupuje Pentu v prípade Mekomu, kde je ale tá Penta poškodená. A naozaj je poškodená, ako ten Foriš, to je jeden vydierač, bývalý spravodajský dôstojník, nedôveryhodný. Čiže tam jemu nie je čo vyčítať. Toto ani s vazelinou by som nedal. Fakt nie. Takže 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať ešte do 12. Jednotka Fico, dvojka Duleba, trojka Kiska, štvorka Osusky a peťka Monika Tódová. Hlasujeme prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk. To je teda akčná peťka a už v tejto chvíli sa spájam so štúdiom 54. Dobré ráno, Norbert. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. Čo sa tu deje, človeče, to je niečo fantastické. Ešte. Ja som si fakt myslel, že Kocúrkovo je taká knižka, ktorá teda poukazuje na hlúposť niektorých ľudí, že to je taká irónia, hej, ale krucinál, my v tom Kocúrkove naozaj žijeme. A starostom Kocúrkova je Igor Matovič. To, čo sa deje od 21. marca, toto nevymyslíš. Ak by si bol, to vie ako dobrý spisovateľ, a aj hlavu 22 by si mohol napísať, ale ani hlavu 22, autor hlavy 22 by toto nevymyslel, naozaj nie. Ja osobne si myslím, a viem, mnoho ľudí to teraz vytočí o to, ale ja si myslím, že všetko je tak, ako má byť. Všetko je v poriadku, pretože títo hokus pokus robili prieskom a hovoria, že ja nevravím, že to presné čísla, na druhej strane to nebude veľmi, veľmi od pravdy ďaleko. Ak by sa voľby do Národnej rady konali v máji, zvíťazilo by hnutie Olano so ziskom 22,9% a na druhom mieste by skončil Smer.
No a v tej chvíli, vieš, to je otázka potom, má zmysel vysielať, alebo má zmysel sa rozčulovať, alebo niekto, ako veď, takto to vyzerá to, že tá časť obyvateľstva, ktorá ho tam dostala, je spokojná, hej, a to, vieš, ako to rozlepenie očí, no to je zložité, lebo ak si debil pred voľbami, tak nebudeš chytrejší po voľbách, ako nie. Hej. Lebo si volil emotívne, vsadil si na neho, investoval si svoje citové veci, tvoje citové možnosti do neho, pohádal si sa v rodine s kamarátmi, s kdekým, lebo si obraňoval Igora, no a teraz neustúpiš. Však si prostý, prečo by si ustupoval? Jasne, že nebudeš meniť názor. Takže ja si myslím, že je všetko tak, ako má byť. Je to v poriadku. Určite 22,9% alebo nie, možno 25% dospelých ľudí, to znamená vyše milióna, sú spokojní. Tak potom, asi, že? Asi im to vyhovuje. Asi im vyhovuje nosiť tú rúšku na hube. Ako, a to, že nezamestnanosť vstúpa. A ono to nie je len tak. Vieš, toto sa bavíme o Matovičovi, hej, ale povedzme Smerodina 11%. Hej, SAS 8%. Tak to si spočítaj, to máš hneď 30, to je 40%. A oni sú s tým spokojní. No tak keď oni sú spokojní, tak potom aj my musíme byť. Alebo rešpektujeme demokraciu, tak musíme byť aj my spokojní. Hej, budeme robiť len hudobné relácie. Ale tuto mi pred chvíľkou mi poslal Jožko informáciu, na ktorú narazil na stránkach Úradu verejného zdravotníctva. Citujem. Pandemický vírus chrípky H1N1 2009 bol v Slovenskej republike prvýkrát laboratórne potvrdený 28. mája 2009, teda prasacia chrípka, si dobre pamätám. K 1.5.2010 bol pandemický vírus laboratórne potvrdený v 1210 prípadoch. U nás, čo sa týka toho koróny, tak to bolo 1509, hej? Zo 424 hlásených sarí v Slovenskej republike došlo k úmrtiam u 86 osôb, v 64 prípadoch išlo o pacientov trpiacich aj na iné závažné ochorenie. Z celkového počtu všetkých úmrtí bolo 56 pacientov potvrdených na H1N1. A podpísaný doktor Ján Mikas, vtedy ešte vedúci u odboru epidemiológie. Takže pandémia v roku 2009-2010. Vážne si nespomínam, že by sme vtedy behali v rúškach, zatvárali podniky, dôchodcov držali doma a ľudí prišli zo zahraničia, zatvárali ako väzňov. Ale to ešte nebol v moci klaun z Trnavy a s ním vyžratý hygienik. Takže to len tak na dokreslenie vyzerá situácie. Tak kedy to bolo 2009? 9. Hej, tak to boli pri moci kleptomanie a nie toto malý šialený Mussolini, takže... Malý šialený Mussolini. No a čo iné je? Veď sa dostaneme k tomu po prestávke. Dostaneme sa k tomu, čo si vymyslel počas víkendu, aj čo si nevymyslel. Dostaneme sa k tej aplikácii, k tomu cirkusu okolo toho a mňa až mrazilo z vyjadrení Veroniky Remišovej, keď ju predstavovali minulý týždeň v útorok či pondelok, alebo v útorok to bolo, oni usľubovali celý týždeň, nakoniec prišiel piatok, 15. hodina. Samozrejme, že všetci ľudia sa dohrnuli na hranice, čo chceli ísť domov, pretože mali slúbenú smart karanténu, tak prečo nie? No a dopadlo to tak, ako to dopadlo. A nie len to, aj teda vyhrážanie sa novým zákonom, že blokovanie diaľnic bude trestné. No neviem, možno tak spätne by sme mohli potom použiť ten zákon, pretože aj Matovič hlasoval za zrušenie amnestii a mohli by sme zažalovať aj Igora Matoviča za tie manévre pred Veľkou nocou, alebo keď vtedy chodil podporovať autodopravcov, keď chceli nižšiu cestnú daň. Veď to bol on, ktorý hecoval proti vláde. No ale teraz mu to už nevyhovuje, lebo na tej stoličke sedí samozrejme on. Ak začnú protestovať lekári, zakážeme protesty? Začnú protestovať ďalší? Alebo všetko zakážeme? Len aby Igor bol za toho najpeknejšieho? To je naozaj tá demokracia. To slušné, naozaj najslušnejšie Slovensko, ktoré sme si želali. Ozaj, kde je zaslušné Slovensko? Nejako ticho je okolo nich. Nemali by teraz ísť do ulic, keď sú aj nominácie také rodinkárske a neodborné. Veď potom volalo slušné Slovensko, že chceli odborníkov, počkaj, chceli slušnú politiku. Ty si myslíš, že keď on chce trestne stíhať ľudí alebo dať taký zákon, keď budú protestovať, že to je nejaké ohrozenie demokracie, si myslíš? Oni si to nemyslia. Keby si to mysleli, tak sú v uliciach. Už sú v uliciach. A k tomu si zavoláme na odbornú konzultáciu Juditu Lašákovú, ktorá bude hosťom druhej časti. Takže toto bude
prichystané na vás dnes. Vy samozrejme môžete reagovať prostredníctvom mailu ranozavinac@infovojna.sk a v závere aj telefónna linka 0950 66 11 16. Ak teda Judita vydrží až do 12, tak potom telefónne číslo presunieme do štúdia 54. To len krátke technické informácie. Ešte pripomínam, že tento týždeň dopoludne v piatok, piatok dopoludne nebude, ale večer sa môžete tešiť na večernú informačnú vojnu s Tomášom Hlavačom. No aj so mnou, nie len Tomáš. Áno, však, ale ty, dobre, ale ty si už inventár v informačnej vojne, vieš. To informačná vojna bez Lichtnera, to už kde by sme boli. Dobre. Nejaké istoty aspoň garantuj. Inak pozrieme sa s Juditou na, lebo jeden poslucháč nám mi vypisoval a pýtal od štátu, od ministerstva vnútra nejaké informácie. Ohľadne tých 1000-eurových pokut, tak sme sa na to pozreli, hlavne Judita, tak potom nám porozpráva. Dobre, áno. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Tak, aj dnes pokračujeme po agentúrkach a krátkom hudobnom bloku udalosťami aktuálnymi, ktoré sa teda udiali počas víkendu alebo začínali ešte v piatok. Však áno. Dobré ráno, Norbert. Dobré ráno. Ja než dojdem k serióznym veciam, ja by som rád pustil jedno krátke video na adresu Igora, ktoré natočil, jak sa on volá, Martin Jakubec. A myslíte si, Jakubce, čo chcete, ja som ho mal asi pred 7 rokmi v relácii a ušiel mi z telefónu, lebo nosný odporným poslucháči ho rozobrali jak bicykel. Ormáne ho vyštvali stadia, ale zlí boli na neho. Ale to je v poriadku. Tu nejde o to, tu ide o to. Vypočujte sa, potom vám poviem k tomu niečo, ale tak začneme trošku zľahka dnes. Uvidíme. Dietne. Dietne. No, pozdravujem vás, milí priatelia, a dovolte, aby som v krátkosti reagoval iba na jeden naozaj veľmi zaražajúci status, ktorý zverejnil náš dement na internete. To, že máme naozaj na Slovensku blbca premiéra, to už vie, myslím si, že každý. Absolútne. Myslím si, že to prvenstvo, ktoré sa mu podarilo, že ho znenavidela, dá sa povedať, celá republika. Ja neviem vlastne vôbec, že kto ho volil. Či sú to naozaj tí cigáni, alebo či sú to proste nejakí dementi podobní jemu z Olano. Treba povedať, milí priatelia, že to, čo dneska predviedol, že v prípade výročia storočnice narodenia pápeža Jána Pavla II., ktorého Slováci tak mali radi, ktorého tak milovali, zbožňovali, ktorá bola naozaj celosvetová autorita, ktorá si nepotrebovala vynúcovať pozornosť, pretože bol mimoriadne charizmatický, mimoriadne sociálne cítiaci človek. Ľud ho naozaj miloval na celej planete. Veľmi chýba ľuďom táto osobnosť, ako bol Ján Pavol II. A aby náš dement si jednoducho dovolil napísať na svoj status, že všetko najlepšie, šéfko, narodení nám, pretože ani nemal poňatia, že vlastne táto osoba fotku, ktorú zdieľal, že vlastne už ani nežije, že nie je medzi nami. Že zároveň po 2 hodinách, kedy zistil, aký je pako na hlavu, prepísal ten príspevok na svojej sociálnej sieti a dal to, že užívajte nebičko. Milí priatelia, toto hovorí iba o jednom, že máme najsprostejšieho, najprimitívnejšieho, najblbšieho, najdementnejšieho, najpriblblejšieho premiéra za obdobie, na ktoré môžete len vy, vaši rodičia, vaši prarodičia, starí rodičia a neviem ešte kto pamätať. Je to hanba. Hanba Slovensku, hanba občanom a chcel by som podotknúť, že všimnite si výrazové prostriedky, ktoré používam. Ja hovorím Mato Jeblovič. Sú to prostriedky, v ktorých sa podľa môjho skromného názoru ľuďom smeje absolútne do tváre. Je to výsmech. Všimnite si, či sú to zasadnutia po koaličnej rade, kde sa Kolár, Matovič a ďalší kumpani v podstate smejú
naozaj od brucha k bruchu, od ucha k uchu sa smejú v podstate čašníkovi, ktorému nosia kávu, z ktorého si robia výsmech. Nehovoriac o tom, že odbočím, že Kolár všetky svoje kurvy, ktoré mal, že v podstate zamestnal v parlamente ako asistentky, kde majú zmluvy 3000 eur mesačne a zmluvy na 140 tisíc a tak ďalej, tak ďalej. Ale Kolár je kapitola sama o sebe, toho by sme si nechali na budúce. Teraz som chcel riešiť tohto blázna z Trnavy. Milí priatelia, zobuďme sa, buďme silní, buďme statoční, máme na to, tak ako on to hovoril, tak ako štekal na sociálnych sieťach a na námestiach za Kuciaka, tak máme na to my. Máme na to my, aby sme sa modlili a spoločnými modlitbami docielili to, že predčasné voľby budú do konca roka. Tak ako národ nenávidí tohto človeka, on, verte mi, že pokojne spávať nemôže. Nemôže pokojne spávať, aj keď vieme, že je samozrejme mešuge, ale on nemôže pokojne spávať, lebo či to číta on, alebo jeho deti, alebo kdokoľvek iný, tak musí vedieť, že národ si z neho robí absolútnu a tri bodky. Je to človek, ktorý nemá žiadnu autoritu. Ján Pavol II. Autoritu mal celosvetovú. Verte mi, že keby toto čítali Poliaci, čo on napísal na nebohého Jana Pavla II., tak vám garantujem, že poľský národ vyvolá Slovensku tretiu svetovú vojnu. A garantujem vám, že by ho ukameňovali a ubičovali. Osobne by došli do Trnavy zniesť pod čiernu zem Trnavu aj s jeho domom, aj s jeho osobou. Za toto, za tieto slova, za tento výsmech nebohému Janovi Pavlovi. A následne napíše, že užívajte nebičko a všetko najlepšie, šéfko a takéto veci proste, lebo ani len nemá poňatia o tom, že táto osoba nežije, že nie je medzi nami. Milí priatelia, spoločne prosím vás, spoločne, naozaj takto vás prosím, spoločne sa zamýšľajme nad tým, koho tu máme, koho ste si zvolili, alebo aspoň tá menšina, koho si zvolila, koho si zvolili Cigáni a koho si zvolili pár dementov z Trnavy a možno časť z Bratislavy, lebo väčšinou títo dementi sú socializovaní v Bratislave a v Trnave a potom romské osady. Prosím vás, modlíme sa spoločne za predčasné voľby a modlíme sa za to, aby tak toto bolo. A poprosím vás, aby pod toto video, ktoré zdieľajte, napíšte a adresujte mu tie najhoršie prívlastky, tituly a komentáre, ako sa podľa vás by mal volať. Podľa mňa je to Mato Jeblovič. Dajte mi vedieť váš názor a hlavne poďme si urobiť srandu. Poďme si urobiť srandu my z tohto dementa, keďže on si robí srandu zo Slovákov, z voličov a zo slovenského národa. No, tak toľko. Toľko. Fešák. Jakú vec, ale Adrián, vieš kedy, vieš ako zistíš, že máš problém? Akože máš veľký problém. Daj. Keď Martin Jakube o tebe povie, že si dement. A vieš, ako vieš, že už by si sa mal zakopať pod poslednou dlaždicu niekde tam na námestí v Bratislave, keď zistíš, že ten Jakubec má pravdu. Veď toto je hrozné. Cez víkend, samozrejme, ja už som to potom ani nepozeral, plno videí vyšlo, plno statusov, plno blogov na tohto inteligenta, ktorého teda vyzerá, že je 22% ľudí, ako stále berie, že je to dobre. Pozrite sa, tá vláda je, aká je. Hej. Neviem, či sú dobrí politici, ako oklamať vás dokázali. Určite nie sú to dobrí organizátori, ale bohužiaľ, vieš štát, je to isté ako viesť veľkú firmu a musíš byť dobrý organizátor. A to, že Matelko o niekom povie, že je odborník, to je čo? Tak keď ja poviem o Adrianovi, že je neurochirurg, a čo teraz? Som to povedal. No. Nie som, ale mohol by som byť. Nie si, podľa mňa si špičkový neurochirurg, ako on tam má oného chemika, vedca, kšeftára, ako špičkového odborníka a ostatných tam. Ale
sám vidíš, akí odborníci vedú túto vládu. Značela aj s Igorom Matovičom, ktorý sa odvoláva na odborníkov, ktorí mu povedia to, čo on chce počuť. Tých priekakov od Kuwaitu napadení, respektíve od uvedení Matoviča do kresla premiéra, tu máme X. Či už to boli tie jeho povestné 10-stranové opatrenia, ktoré krízový štáb nechcel prevziať 12. marca ešte. Či to šialenstvo okolo operátorov, vidíme, ako to dopadlo. Alebo pred Veľkou nocou tá šaškáreň, keď potom prakticky skolabovalo celé Slovensko. Lebo oni robia na tlačovkách politiku. Tlačovkami a facebookovými statusmi. Nie, aby sa zavreli za dvere a poďme sa porozprávať, ako to urobiť. Štátna pomoc, tá prvá pomoc, toto všetko nefunguje. Nič nefunguje. Nič nefunguje tak, ako by malo fungovať. Ja si nepamätám jednu dobrú vec, ktorú by som povedal, že no tak toto ste urobili dobre, fajn, toto je perfektné. Slovensko kolabuje, dá sa povedať, že áno. A pretože ľudia prichádzajú o prácu. Len za apríl to bolo takmer 40 000 ľudí, ktorí prišlo o prácu. Niektorí odborníci hovoria, že v septembri to môže byť až 10% na nezamestnanosť. Zatiaľ nejak okolo 6,5%. Tým, že ako zatvoril ekonomiku, tým, ako to pomaly uvoľňuje, v podstate sa on len prezentuje ako nejaký záchranca, ako keby len on bol ten jediný dôležitý. A toto je veľký problém, že s ním nevedia v tej koalícii zvíťaziť. A dokonca niektorí s ním ešte aj ťahajú káru, čo považujem za veľmi smutné. A veď sa to prejavilo vo viacerých oblastiach. A na konci, naposledy teda aj s tou e-karanténou. To bol teda ťažký priekak, pretože tvrdí ľuďom v nedeľu minulý týždeň, že pondelok by to už mohlo byť, nakoniec to v pondelok nebolo. V útorok potom mali tuším tlačovku, kde povedali, že to bude v piatok a bude to o 15. hodine. Tak sa nečudujte ľuďom, pán Matovič, ktorých potom zhadzujete a označujete za psov štechajúcich za plotom, že na tie hranice prišli, lebo čakali, že ak na tlačovke, lebo na tlačovke sa robí politika, vyhlásite, že o 15. v piatok to bude, tak samozrejme, že prišli na hranice, aby boli skôr doma. To, že to nefungovalo a ešte stále nefunguje, tak to je len obraz neschopnosti vlády Igora Matoviča. A samozrejme aj ďalších. Pretože ak niečo chcem, ak niečo sľúbim ľuďom, a teda ponúknem im, toto chceme pre vás spraviť, tak toto bude dobré. A potom to nakoniec nefunguje, tak potom o čom to je? Prečo si to nepredrokovali? Prečo nešli s tým von, až keď to mali hotové? Prečo to naháňali tak rýchlo? Aby boli za pekných? No opäť sme tu pri tom, ako sa naháňajú politické body. Tu nejde vôbec o ľudí. Tí ľudia stoja na tých hraniciach doteraz, pretože sa chceli dostať domov. Žiaľ, ale to tak nie je. Ďalšia vec. Otvorím hranice? Môžete ísť na 24 hodín. A za 4 hodín samozrejme koronu nechytíte. Lenže vám už nepovedali z ministerstva zahraničných vecí alebo na tlačovke, že si treba naštudovať, za akých podmienok vás do toho zahraničia pustia. Napríklad do Rakúska. Že tam môžete ísť, že vás Rakúšania pustia nie na nákupy, nie na výletík, ale pustia len, keď máte nejaké pracovné stretnutia, ktoré musíte vydokladovať. Takže mnohé bratislavské, skoro som povedal presný názov, pipenky, boli veľmi sklamané, že nemôžu ísť do Pandorfu nakupovať, pretože jednoducho ich Rakúšania nepustili. Ale toto sme samozrejme na tlačovkách od Igora Matoviča, Veroniky Remišovej, ministra zdravotníctva nepočuli, alebo ministra vnútra. Na čo tieto dôležité informácie podávať občanom? Propaganda, to je to, čo potrebuje Igor, byť za pekného. A keď náhodou sa niekto nájde a chce protestovať voči jeho opatreniam, tak ho označuje tak, ako ho označuje. Dokonca zákony chce meniť, dokonca chce trestný čin, keď ho niekto blokuje premávku. Ale jemu nevadilo, keď blokovali premávku voči vláde Roberta Fica. Vtedy tlieskal, vtedy bol za, lebo treba bojovať s mafiou. A tá mafia sa prejavuje teraz. Už len tým personálnym dosadením, koho si tam dávajú na tie fleky. Či už Kolárovci, či už Sulíkovci, však šéf Banského úradu a Čalúnik dá výrobca nábytku. A tak ďalej, a tak ďalej. Veď toho sme svedkami. A Zaslušné Slovensko je ticho. Transparency International je ticho. Mimovládky sú ticho. Stavme korupciu je ticho. Komu to vyhovuje? Vyhovuje niekomu vláda Igora Matoviča? Zrejme áno, pretože tam má tých správnych proamerických, ako je Naď, ako je Korčok a ďalší. Však toto je treba pre Slovensko. Nie rozumnú vládu, ktorá bude konať v záujme občanov Slovenskej republiky. V záujme. Nie, kdeže by, na čo? Občan, ty len drž hubu, plať dane a hlavne šúchaj nohami. A keby si chcel protestovať, vytiahneme na teba bič.
milý môj zlatý národ. Prečo by si ty mal mať sa dobre vo svojom štáte? Nie, dobre sa majú mať tí, ktorí sú na tej A, povestnej A4, a to platí, či je tam Smer, či je tam HZDS, či je tam Dzurinda, či je tam Matovič. Stále sme pri tom zozname A4, Arialom 16, vypísaný zoznam ľudí, ktorým bude dobre. Hej? Som zvedavý, ako budú kričať Tódová, no Tódová nie, tá je obchatá v Lipšicovom zadku. Či budú tí investigatívni novinári, tie SA, či budú kričať nahlas a budú na tlačovkách skákať do Matoviča. No nie, lebo sa boja. Lebo to nie je novinárčina, čo oni robia. Je to skrátka tak. Ako som už hovoril, aplikácia prišla, smart karanténa, o čom to malo byť? Teda, že nemusíš ísť do štátnej karantény, ale môžeš pekne prísť domov, kde ťa bude tá aplikácia kontrolovať, poloha, aby sa vyhľadili tomu, že necháš mobil doma, ideš na nákupy, tak v náhodných časoch ťa aplikácia vyzve, aby si si odfotil tvár. No a tým pádom teda ten dotyčný vie, teda Úrad verejného zdravotníctva vie, že sedíš doma na zadku a teda dodržiavaš karanténu. Minulú nedeľu to bolo, keď povedali, že pondelok by to už malo byť. Nebolo, samozrejme, veď koľkokrát tieto opatrenia, alebo to, čo Igor ohlasuje tlačovku, tá je potom nakoniec o 3 dní, alebo ohlasí tlačovku na 12, tá je potom o 3:30. Nikdy nič nefunguje vtedy, keď vláda Igora Matoviča to povie. No ale pani Remišová to vidí úplne inak, veď ona je podpredsednička vlády aj pre IT, mimochodom, takže sa v tom angažovala. No a pani Remišová na tej tlačovke, ktorú urobil pán Igor Matovič, samozrejme v Rajke na hraničnom priechode, povedala veci, ktoré už teraz s odstupom času sa musím na nich smiať, ale na druhej strane mi behá aj mráz po chrbte. Totižto pani Remišová, aj Matovičová, no však, dokonca tvrdí, že tento štát funguje perfektne pod vedením Igora Matoviča. Počkaj, ty si to nevedel, že funguje perfektne? No tak oni si to myslia a ja to neviem a to je ten podstatný rozdiel. Tak, poďme si opustiť. A tento príklad by som chcela uviesť ako príklad dobrej praxe aj pre budúce riešenia technologické, pretože tu sme videli, že toto riešenie bolo v zásade naprogramované za 3 týždne. Bola to spolupráca medzi súkromným sektorom, komunitou, dobrovoľníkov a štátom. Štát toto riešenie nestalo ani jedno jediné euro. Vidieť. A myslím si, že výrazným spôsobom uľahčí všetkým občanom život. Uľahčilo život výrazným spôsobom. Toto sú tí odborníci, ktorí na tom pracovali. Tí teda to mali predpripravené a všetko malo byť tip-top v piatok o 15. Sami vidíte výsledok. A bojím sa jedného, totižto Veronika Remišová by takto chcela riadiť štát, tak ako teda prezentovala pri tvorbe tej aplikácie, aj do budúcnosti. A ja verím, že budú dobre fungovať a budú fungovať pre občanov. A takýmto spôsobom chcem, aby sa spolupráca medzi IT komunitou a štátom uberala aj naďalej. A toto by malo byť príklad dobrej praxe, akým chceme takéto riešenia v budúcnosti riadiť a krajinu v informatizácii takýmto spôsobom viesť. Počúvaj, ja ti poviem jednu vec. Táto ženská, aj táto odporná ženská, chce svojimi vyjadreniami vytlačiť Danka úplne do neznáma, aby sme na neho zabudli. Táto ašpiruje na jeho miesto. Ja som to už spomínal, že toto je jasný nástupca a ja si myslím, že nebude trvať dlho a ho predčí v mnohých oblastiach pani Remišová. Pamätáme si jej výroky z minulosti o tom, aký sme mladý národ a vlastne ani nemáme osobnosti a podobné perly, ktoré vypustila. Ale mňa mrazí z toho, keď ona prezentuje túto aplikáciu ako príklad toho, ako bude štát fungovať v budúcnosti, tak vidíme ako. Myslím, že už tisíckrát doľutovala to, čo povedala na tej tlačovke. Takto má fungovať štát? Nie, takto? Zase, Adrian, aby to doľutovala, tak by to musela čo? Muselo by jej to dojsť. Ja, to áno, ale samozrejme,
aplikácia v piatok o 15. nefungovala, ľudia sa cez hranice nevedeli dostať, samozrejme tam zablokovali premávku, samozrejme boli nespokojní, veď kto by nebol, keď Igor Matovič vyhlásil, že to bude o 15. v piatok. Samozrejme, že sa tam nahranuli, pretože predpokladali, že sa dostanú domov. Lenže to nefungovalo, pretože to nemali schválené od Apple. A dokonca Apple to asi ani neschválili, pretože Európska komisia s tým má veľký problém. A je možné, že by sme potom za to dostali pokutu. Hej? Kvôli tej aplikácii. Ale kto bude platiť tú pokutu, pán Matovič? Vy zo svojho vrecka, alebo Pavlínka? A zrušíte región pre spredáte a zaplatíte pokutu? Áno. Práve tu by sa mohol ten zákon uplatniť, ktorý sa tu plánuje o hmotnej zodpovednosti politikov, ale Igor Matovič prepísal všetko na manželku, takže zase sme tam, kde sme boli. Hej, a kto bude platiť tú pokutu? Sa pýtam ja teraz. Tentokrát sa ja pýtam. Kto to bude platiť? A nie len to. Tento blázon, psychopat z Trnavy, samozrejme, tak ako mnohokrát predtým, hodí všetko na iných. Predtým to hodil na policajtov, ktorí sú v prvej línii a tí si vyžrali svoje, vyžerajú si aj teraz na tých hraniciach. Tentokrát to hodil na ľudí, lebo písal vo svojom statuse. 30 ľudí, ktorí odignorovali pravidlá, blokujú tisícky ľudí, ktorí pravidlá dodržujú. Na hraničný priechod Jarovce-Kice prišlo niekoľko aut z Rakúska s tým, aby boli pustení do domácej karantény. Polícia ich samozrejme na Slovensko nepustila, keďže aplikácia ešte nie je spustená. A tak pár aut zablokovalo hraničný priechod a bránia iným ľuďom, ktorí majú vstup na Slovensko dovolený, aby sa na Slovensko dostali. Úplne najhoršie je, že blokujú aj tých, ktorým plyne 24 hodín. Tak sa na to pozrime. V útorok 19. mája sme mali na hraniciach tlačovku, kde šéf tímu zodpovedného za zavedenie e-karantény Jan Bačkuliak, Bučkuliak, aby som mu nepokazil meno, presne informoval, ako to bude fungovať. Pre istotu zverejnil aj vizualizáciu, na ktorej boli všetky kroky, ktoré treba dodržať, aby sa ten, kto chce ísť do domácej karantény, do nej dostal. No a my si to, lebo potom ešte, no, nesledovali stránku korona.gov.sk? Nesledovali to? Tak sú vinovatí. No ale Bučkuliak nepovedal, že majú sledovať stránku, ale vysvetlil postup. Tak si to poďme pozrieť, ako je to pán Igor Matovič, keď ľudia sú zlí, nie vy. Prejdem rýchlo k tomu procesu, je veľmi jednoduchý a verím teda, že si ho osvoja aj naši spoluobčania, ktorí sa chcú vrátiť na Slovensko. Na začiatku obdobne, tak ako je tomu teraz, vyplnia formulár na stránke koronagov.sk, čiže vyplnia si tie informácie, ktoré vyplňajú teraz už pred návratom na Slovensko. Formulár ich vyzve, aby si stiahli aplikáciu a tým pádom aktivovali tú aplikáciu, aby mohli byť pripravení prísť na hranicu. Aktivovanie aplikácie je podrobenie aj tým prvou referenčnou tzv. Fotkou alebo jednoducho biometriou tváre a aktivovaním s tým, že registrácia, ktorá bola vyplnená na webe, sa vám spojí s vašim mobilným zariadením. Keď budete takto pripravení, prídete na hranicu. Na hranici vás hliadka požiada, aby ste predložili aplikáciu, zosníma čiarový kód z aplikácie a ešte tam prebehne taká dodatočné overenie, aby sme si boli istí, že tá aplikácia je pravá, nie je podhodená. Čiže žiadne o tom, že čakajte doma na rieti, kým to spustíme. Nie, oni vám povedali, že to spustia o 15. Čiže už doma si ty môžeš sa zaregistrovať a tak ďalej. A už keď teda, o 15. v piatok, tak prídeš na tú hranicu. Celkom logicky. Nikde tam nebolo povedané, že máš čakať, kým ju spustia. Vy ste povedali, že ju spustiť. Druhá vec je, že sa vyskytli problémy s niektorými. Aj keď máte Android, tak pri niektorých výrobcoch je s tým veľký problém, ale to vám samozrejme nepovedia. Musíte mať slovenskú SIM kartu. To vám takisto na tej tlačovke nepovedali? Takisto nie. Veď na čo? No ale treba nabrízgať na ľudí. Treba im povedať, že oni sú blbí, lebo mali pozerať stránku korona.gov. No nepozerali. Ale však veď ste sami na tej tlačovke povedali, že v piatok to už bude tip-top. Nech sa páči. Ešte aby som sa dotkol termínu spustenia. Boli by sme veľmi radi, aby sme pre širokú verejnosť spustili túto smart karanténu už tento piatok. Podmienkou splnenia toho, aby sme mohli celoplošne zaviesť túto smart karanténu, je samozrejme to, aby tá testovacia fáza, v ktorej momentálne sme, aby dopadla dobre. Všetko zatiaľ aj po tom prvom testovacom dni, aj po polke testovacieho dňa, ktorý máme dnes, nasvedčuje tomu, že ten termín v piatok by sme mali stihnúť. Takže ďakujem veľmi pekne. No, vypočuli sme si tlačovku.
piatok o 15. spustím všetko, už majú vytestované, všetko pôjde dobre. Igor Matovič, teda najmä na tlačovkách, robí politiku, ľudia ho podľa toho aj sledujú, tam aj rozhoduje o smerovaní štátu, ale tentokrát to hodil na ľudí, pretože ľudia mali sledovať stránku. Ja ti poviem jednu vec, ako nechcem sa zastávať Matoviča, ale dobre vám tak, kreténi, hej, dobre vám tak, a je to vaša chyba. Nie je to Matovičová chyba. Lebo ako náhle, po dvoch mesiacoch, čo vidíš, čo títo ľudia vyvádzajú, nie len Matovič, ale celá tá banda okolo neho, a ty mu uveríš, tak si zaslúžiš presne to, čo sa ti stalo. Ako môžeš uveriť týmto ľuďom? Po tom, čo si videl za posledné dva mesiace. Ako im môžeš veriť? Ja to nechápem. Ako čo? To, že má nejaký titul, to z neho robí odborníka, alebo človeka, ktorý dodrží slovo, alebo vie, čo robí, alebo že všetci, on sa obklopil niekým, na koho sa ty môžeš spoliehať. To, že ich platíš, ešte neznamená, že im musíš veriť. Dobre vám tak? No ale ja len chcem taký malý dôkaz toho, že však keď bol prieser pred Veľkou nocou, vtedy keď teda boli kontroly medzi okresmi, tak to samozrejme vtedy zhodil na policajtov, ale tu na tej tlačovke som to hovoril, môžete si to strihnúť. Tak keď to zoberiem tak, že som pozeral tú tlačovku, myslel som si, že piatok bude tá aplikácia, tak som prišiel na tie hranice. Kokos, ten človek nie je schopný si zmanéžovať vlastný čas. Nie je schopný nikde prísť na čas. K ktorej chorej hlave sa môže teraz premietnúť to, že toto on nevie, ale vie nejakú apku dať von na čas, aj keď schválenie samozrejme nezáleží na ňom. Mohli to robiť iným spôsobom, mohla sa to z ich stránky, nemusela tá apka byť v nejakom Play Store. Ako toto všetko sa dalo, ale samozrejme takto sú odborníci, tak to urobili takýmto spôsobom. Ale ten človek nie je schopný, Adrian, prísť na čas niekam. Hej. Tak spustenie nejaké aplikácie, hej, to vie urobiť načas. Kto si už toto môže myslieť? Z akého dôvodu? Za posledné 2 mesiace vy ste nevideli, čo je to za človeka? Za posledných 12 rokov? Nikto nič nevidel. Ja neviem. My toľko možností ste mali zistiť. Ja to ešte raz vysvetlím. To, že pár 100 000 debilov, vypatlaných, hej, ho zvolilo takým spôsobom, že je predseda vlády, ešte neznamená nič. To iba znamená, že na Slovensku žije pár 100 000 debilov. Keď pár 100 000 debilov mňa strčí do funkcie neurochirurga, hlavného v Bratislave, tak predsa si tam nedoniesieš dieťa, aby som mu rezal hlavu alebo vrtal do nej. To znamená iba, že pár 100 000 debilov si povedal, že Lichtner by bol fasa, úplne perfektný neurochirurg. Ale to neznamená, že som. Veď už to pochopte. To, že Matovič je tam, znamená, že pár 100 000 debilov si myslelo, že proste on bude najlepší. Ale ja to myslím, neznamená, že je to tak. Ja si myslím, že našim poslucháčom to ani nemusíme vysvetľovať, pretože naši poslucháči to veľmi dobre vedia. Ale žiaľ, sú medzi nami ľudia, ktorí idú na prvú signálnu a to, čo im povedia v Markíze tak, a v denníku N, tak to berú ako posvetné, lebo to, čo vidia v televíznych novinách, tak to musí byť automaticky pravda. Len na margo toho ešte tá druhá tlačovka, tá bola práve z 8. apríla. Ak sa nemýlim, tuším z 8. apríla, to bola tá streda, kedy ráno bol ťažký priekak na tých hraniciach okresov, kedy sa vytvárali kolóny do Bratislavy, napríklad z Dunajsko-stredského okresu 3-4 hodiny ti trvalo, kým si prešiel tým kontrolným bodom, ale samozrejme na vine bol niekto iný. Kto je predseda vlády, ale samozrejme ten, ktorý nie je predseda vlády, teda minister vnútra a policajný prezident, prečo by mal byť na vine Matelko. Ale, a tiež je pravda, mali pozerať tlačovku, nie vyhlásenie vlády, tlačovku mali. Nie uznesenie vlády, ale tlačovku mali sledovať. Pustíme si to. Kyplat. Ako bude vyzerať tá situácia na cestách? Ako je to zlyhanie? Tam si myslím, že je naozaj na mieste pýtať sa policajného zboru a ministra vnútra, ako bude vyzerať situácia na cestách. Dovolte, ja tento problém si momentálne vypúšťam z hlavy, lebo pre mňa je priorita životy. Ministerstvo vnútra je zodpovedné za dopravu na cestách. Uznesenie vlády v žiadnom prípade nekázalo, aby sa tu kontrolovalo každé jedno auto,
Lebo aj zákon hovorí o tom, že ľudia majú na ceste v obci chodiť 50-tkou. Videli ste niekedy, ale že by policajti zastavili každé jedno auto a každé jedno auto by tam postavili do kolóny? Jednoducho všetko musí sa robiť so zdravým rozumom. Ja som preto aj tu na mieste hovoril, a môžete to naozaj strihnúť z tlačoviek, že, alebo z tlačovky, som hovoril, že určite sa nestihne zastaviť každé auto, ale námatkovo sa bude kontrolovať. No, čiže na tlačovkách si máme, to čo, nie je to, čo je uznesenie vlády. Tlačovky sú dôležité. On vypúšťa problém z hlavy. Čo sa týka kolón, totiž to, a budeme to preberať ešte s Juditou, ale predsa len z tejto tlačovky jeden zvuk, ktorý je k tomu aktuálny, tak o tých kolónach hovoril, že ľudia, že je tu niekto, kto ľudí nasral. Pán Matovič, nenasierate ľudí náhodou vy, ale pustíme si to. Lebo niekto nasere s prepáčením ľudí s takými kolónami a potom ľudia nebudú akceptovať ďalšie nejaké opatrenia hygienika alebo uznesenia vlády. Lebo aj takéto to môže mať dopady. Preto by som bol rád, aby ten, kto to spôsobil dnes, aby si uvedomil tú svoju zodpovednosť. Lebo dnes obrovské množstvo ľudí zbytočne nasrali. Prepáčte, že to slovo druhýkrát používam, ale to je realita. A ako potom tí ľudia budú pristupovať, keď príjmeme ďalšie opatrenie nejaké a budeme potrebovať od ľudí naozaj rešpekt, disciplínu a zodpovednosť. Znova si povedia, že však to sú tí amatéri, čo tu dlhé kolóny robili. Ja som tie kolóny nechcel. Nikto, kto hlasoval za to uznesenie, tie kolóny nechcel. Jednoducho niekto si ich tam vyrobil a druhým spôsobil problém. A preto poslednýkrát hovorím, buď naschvál, a vtedy je to sabotáž, alebo neschopnosť. A ty si nenasral ľudí, ktorí boli na tej hranici? Či to zase niekto iný bol? Pán Igor Matovič. Iný to bol niekto? Ešte v sobotu, v sobotných dialógoch, toť Šeliga o e-karanténe hovoril a ospravedlňoval sa a sľuboval mene celej vlády, že do pár hodín to bude v poriadku. Je v pondelok ráno, je 10 hodín, ešte stále to v poriadku nie je. To len na margo teda kompetentnosti ľudí, ktorí sú v čele vlády alebo v čele parlamentu, lebo pán Šeliga je koaličník a je podpredsedom parlamentu. No, ešte od včera 15. hodiny. Ja mám aj zvuk. Stále sa tak nestalo. Premiér to zdôvodnil tým, že aplikáciu posudzujú spoločnosti Apple a Google. Prečo sa nepodarilo dodržať čas spustenia aplikácie, o ktorej sa hovorí už celé týždne a podľa kritikov mala byť v prevádzke už dávno? Sú veci, ktoré vieme ovplyvniť a sú veci, ktoré nevieme ovplyvniť. Slovenská vláda ani premiér nemá vplyv na Apple a Google. To znamená, že aplikácia je hotová, odišla tam na kontrolu s tým, že je to otázka najbližších, verím, že hodín, kým to bude spustené. To je celé, čo viem k tomu povedať. Mrzí ma, že nastala takáto situácia, nebudem to skrývať, nebudem klamať. Je to nemilé, na druhej strane behom pár hodín, keď prebehne tá kontrola, tak spustená bude. A chcem povedať jednu vec, ktorá je veľmi dôležitá. Myslím, že premiér zareagoval veľmi dobre a rýchlo, že tí, ktorí boli na tých hraniciach, môžu ísť okamžite do štátnej karantény a hneď, ako bude spustená tá aplikácia, tak môžu odísť domov do domácej karantény. To isté platí aj pre všetkých v štátnej karanténe. Ale nenastala chyba minimálne v tej komunikácii? Nemali ste to komunikovať až po tom, čo by bol systém doriešený, pripravený, aby nenastal takýto chaos, aby si to niekto nevysvetlil zle a nečakal tam zbytočne na hranici? Úrad vlády toto komunikoval podľa mňa transparentne, že hovoril, že pripravujeme tú aplikáciu, je na kontrole a pravdepodobne by to malo byť okolo tretej spustené a tam nastal ten šum. Ja sa všetkým ospravedlňujem, ktorých sa to dotklo. Hovorím, behom verím, že pár hodín, maximálne dňa bude toto skontrolované a bude bežať táto aplikácia. No, Elena Margo, kompetencií tejto vlády. Čo si chcel ešte pred prestávkou? No to s tými fitkami. Ja aj to s tými fitkami, jo? A ten, on dal, samozrejme, však on komunikuje cez Facebook, predseda vlády. Ja to nechápem, ale tak dobre, budíš. Dobre, no tak je to hrozné, je utláčený, médiá mu nedávajú priestor, tak sa musí uchylovať k Facebooku. No a on to písal, až si to prečítajte, ten jeho status, tak sa to volá, že odkaz Svalovcom. Začína to touto vetou, počúvajte. A to bude dôležité potom, aby som vám to vysvetlil. Hneď na úvod, nikdy som nebol v posilke a nehambím sa za to. Hej. No a teraz toto píše, kdejaké toto im, ja neviem čo, ale čo on tu povedal,
A čo mňa teda akože zarazilo, pre istotu ešte raz polopatisticky. Jediný, kto rozhodne o prípadnom otvorení fitiek, bude konzílium, nie blokáda diaľnice. Blokáda diaľnice však dosiahne niečo iné a konzílium nerozhodne o otvorení fitiek. Mňa ani len nenápadne rozmýšľať o akékoľvek inej podpore fitiek, ako som písal vyššie. Rovnako blokáda diaľnice spôsobí, že predložím návrh zákona, ktorý takúto činnosť bude považovať za trestný čin, tak ako to je v iných civilizovaných krajinách. Nemôže si viac niekto myslieť, že obmedzovaním slobodného pohybu iných a braním si rukojemníkov nevinných ľudí bude beztrestne získavať pre seba akékoľvek výhody. Ja len dúfam, že toto je pravda, pretože ty, Igor, si obmedzil slobodný pohyb iných a bral si nevinných ľudí ako rukojemníkov a ja dúfam, že ťa to dobehne celé toto. No, takže ja keď som vravel, ako podrite sa, že títo smeráci zneužívali svoje právomoci x krát a robili ho na čarodenice, to je fakt. Hej, či sa si volíš smeru a teraz si myslíš, že to nie je pravda, to je len preto, že hlavou žiješ v nejakej bubline, kde sa nejaká kraváví toto, hej, a tam si hlavu, proste robili to, zneužívali a používali štátnu moc na potieranie iných názorov, hej, na veci, ktoré nie sú výhodné, robili to, koniec bodka, ty si myslíš, čo chceš, nič to nezmení na realite. Ale ja som vtedy vravel, že táto slnečkárska čvarga, hej, táto neomarxistická bolševická čvarga bude stokrát horšia. Hej. A preto som xkrát povedal, že nevyberaj si medzi tým, či chceš popapuli pravou rukou alebo ľavou rukou. Rozumieš? Existuje tretia možnosť. Hej. Ale niektorým to nedošlo. A nevadí. Takže on postaví toto mimo zákon, čo tam potom pošleš? Korytnačky alebo čo? Vodné diela alebo čo budeš Igor robiť? Ani no, dva mesiace tam nie si kokozu sa vyhrázaš násilím ľuďom. Ty debil. A keď jeho vzor je Lipšic a slovenské no, katány, tak zrejme vodné diela. Hej? Asi to je to najlepšie. Ale tu je to veľké nebezpečie, že toto bude robiť za každým, keď niečomu príde. Lebo ten koronavírus tu je, hej? A či sa nám to páči, alebo nie. A bude to aj chrípka, a budú tu ďalšie vírusy. Jeden taký to bol napríklad, aj z Ázie prišiel v 57. A vtedy to bol vírus chrípky, ktorý následne zmutoval a 10 rokov útočil za sebou. Pamätáte si, pamätníci, nosili ste vtedy rúška? Zatvárali vás? Ja viem, tak hranice u nás boli zatvorené, o tom potom. Ale bola taká panika vtedy? Bola? No nebola. A takto, a toho sa bojím, že príde ďalšie niečo, aj keď to bude obyčajná chrípka, aká tu je každý rok, tak tento blázon z Trnavy zase zavrie celé Slovensko, len aby deduškovia a babuškovia neumierali. Naozaj? Naozaj zase budete rúškovať všetkých a budete im hroziť a nedaj Boh, aby niekto išiel protestovať, tak to zakážeme? A budeme robiť zákony na to? Robte konečne zákony také, aby sa ľuďom tu na Slovensku žilo dobre. A nie tieto vaše eskapády, ktoré predvádzate od 21. marca, pán Matovič. Toto nie je vedenie štátu. Toto je jedna dva mesiace trvajúca tlačovka, na ktorej svetlá svietia na vás a vy si to neskutočne užívate. Len tí ľudia naokolo si to neužívajú. A dopadnú na to oni, nie vy. Celé toto... Takto, on to doplnil a ukončil to týmto. A odkaz ešte pre druhú stranu. Nie, nemáte pravdu, že fitko je bezpečné prostredie. Príklad z Južnej Kórey, kde jeden klient fitka nakazil 112 ľudí, je odpoveď faktom na vaše fabulácie. Ďalší fakt je, Igorko, že v Nemecku v kostole. Hej. Asi no. V kostole nakazil. Asi si myslíš, že do fitka chodí koróňa, a do kostola nechodí koróňa. O takých ľuďoch viem, hej, ktorí ale, si toto myslia, ale proste to nie je pravda. Ale keď ideš do fitka, tam nejdeš na dlho, tam na 2 hodinky ideš. Ale keď ideš za hranice na 24 hodiny, tak je to v poriadku. Tam sa nenakazíš. Vo fitku za 3 minúty sa nakazíš. Pozrite sa, celé toto, keď si to prečítate, preto som rád, že dôležité, že začal s tým hneď na úvod. Nikdy som nebol v posielke a nehambím sa za to. Igor, a čo? Koho to kokos zaujíma? Či si ty bol v posielke, alebo si nebol v posielke? Či si strkáš to, alebo iné do zadku? Koho toto zaujíma? Si premiér?
koho toto zaujíma. Celé to je postavené na osobnej rovine. Rozumieš, celý tento jeho status. Hej. Takto sa chová politik, takto sa chová premiér. Toto nie je ty versus pár svalovcov, ty debil. Hej. A mne je 30 tie, že či teraz niekto môže ísť, alebo nemôže ísť, či dvíhať činky, alebo či môže tam behať na nejakom páse, tak behaj v lese, ako toto mne je jedno. Ale 20 tisíc pracovných miest, Igorko, toto mňa zaujíma ako občana. Hej. Že či niekto behá na páse v nejakom fitku, alebo behá po lese, mne je 30. Hej. Lebo títo ľudia nie sú priviazaní k posteli, takže ako môžu cvičiť inde. V tomto ja nevidím problém, ale 20 tisíc pracovných miest, kto ich bude kompenzovať, kto, čo sa s tým bude robiť, toto mňa zaujíma, môj zlatý. Už len na základe toho, ako tá štátna pomoc prichádza k ľuďom od štátu však a tie formuláre, cez ktoré sa musí prehrísť človek, aj keď tvrdia, že je to veľmi jednoduché. Prečo tú pomoc nezjednodušili tak, aby skutočne sa dostalo na každého? Nie, budú sa vyhovárať. To je v poriadku, len máme, len úradničky majú strašne veľa roboty. Koľko takých úradničok sedí doma, pretože má očerku, lebo decka nie sú v škole? Keby ste pustili decka do škôl, aj tie úradničky by mohli nastúpiť do práce a išlo by to rýchlejšie. Ale toto zrejme tých odborníkov vo vláde Igora Matoviča a v konzíliách ani nenapadne. Lebo sa boja, že im Igor niečo povie. No kašlem potom takých odborníkov. Dýchaj. Ja si, hej, lebo problém nie je v tom, že či má niekto, či má možnosť niekam ísť cvičiť. Mnohí majitelia tých fitiek majú problém samozrejme so zamestnancami. Hej, a s tým, ako prežiť. Väčšinou sú na nejakých exponovaných miestach, hlavne v Bratislave, drahé to tam je, jak ďas. Hej. A jasne, že majú problém, tak však dobre, keď si tej tvojej odborníci, keď si tam ten oný, ten chemik, ten pošuk myslí, že je to také a hlavný hygienik, ktorý dnes rozpráva tak a zajtra, tak podľa toho, ako sa vyspí, hej, alebo ako škaredo sa na neho pozrie Matovič a furt mení názory, hej, a robí somariny, ktoré absolútne nemajú nič z realitou spoločné. Však dobre, hej, tak to robte tak, ale týmto ľuďom zabezpečte, aby mohli normálne žiť. Hej? Keď vy si myslíte, že je to také všetko, celé fitko je nebezpečné, OK. Ale potom sa musíš o nich postarať. Ty nemôžeš vytvoriť zákony alebo zákazy, aby ľudia si nemohli zarobiť na živobytie a potom ich nechať a pozerať sa nejako chcípajú hladom. Veď toto ani Hitler nerobil, ty debil. Veď toto je choré. Toto je... A to, že povedal Jakubec, že si dement nosí, hej? Normálny človek, politík, predseda vlády nebude, keď je problém, nebude stavať proste záujmy svoje názory, ty si nebol vo fitku, ty toto. Mňa to nezaujíma, čo ty. Mňa zaujíma 20 tisíc ľudí, ktorí proste nemajú prácu. Toto mňa zaujíma. A ty si tam od toho ťa platím, aby si zabezpečil ich živobytie, keď si im zakázal podnikať a pracovať. Tam nič viac menej není. To je jednoduché. Ja len jeden status Igora Matoviča, ešte keď sme pri statusoch, z 20. februára 2019, keď autodopravcovia blokovali dopravu v Bratislave, a status znie. Títo zodratí chlapi roky trpia, lebo ich vláda na nich úprimne serie. Možno si poviete, že zablokovať dopravu je moc. Nie je. Chápeme ich a ide im mnohým o holý život. A bojujú za nás. Dvojaká optika Igora Matoviča. Keď sa protestuje proti nemu, tak to už problém je. Dobre, zahráme si a nech nikto zase nehovorí, že iba toto doňho nadávam na ňo a neviem čo a nerobím. Zahrám Igorovi, prvú pesničku mu pustíme a pustíme samozrejme aj jeho podareným voličom, dementným podareným voličom. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno tebe, Norbert, dobré ráno poslucháčom, divákom. A keďže sa udiali veci počas víkendu, aj v statusoch, tak sme prizvali do debaty aj Juditu Lašákovú. Dobré ráno všetkým dvom, obom. Dobré ráno. Juda? Dobré ráno aj vám a dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú a pozerajú. Tak, budeme sa najprv venovať tomu statusu alebo tej druhej veci, Norbert? Akému statusu?
No totižto Igor Matovič chce kvôli blokáde, ktorej mala byť, tak rovnako blokáda diaľnice spôsobí, že predložím návrh zákona, ktorý takúto činnosť bude považovať za trestný čin, tak ako je to v iných civilizovaných krajinách. Nemôže si viac niekto myslieť, že obmedzovanie slobodného pohybu iným a braním si za rukojemníkov nevinných ľudí bude beztrestne získavať pre seba akékoľvek výhody. Pred rokom, keď autodopravcovia teda zablokovali premávku v Bratislave, to bolo v poriadku. Vtedy sme ich chápali. A ak sú nespokojení ľudia počas vlády Igora Matoviča, tak by to už mal byť trestný čin. Ale ako sa na to pozerá Judita k tomuto statusu a k tomuto vyhrážaniu sa teda zákonom, ktorý zakáže blokovať dopravu pri protestoch? Norci rozhodni, ktoré skôr. No však toto môžeme, jasne, veď s tým sme skončili, takže môžeme s týmto pokračovať. Hej, dobre, takže čo sa týka trestného činu, ak to Národná rada Slovenskej republiky príjme, nemôže sa to dávať spätne a to je presne to, čo sme sa bavili, že existujú, nemôže. Ako to je úplne jedno, čo Národná rada Slovenskej republiky vyviedla, čo sa týka zrušenia amnestii, ale čo sa týka trestných činov, nemôžu sa trestné činy posudzovať spätne. To je základné ľudské právo, ktoré nemôžeš derogovať, to znamená zmenšovať, nejakým spôsobom z neho odkrajovať. Je absolútne. To znamená, že to nemôže robiť Igor spätne. Teraz. Ani vláda, tá už vonkoncom, a čo sa týka Národnej rady, no tak... Národná rada bude robiť to, čo pán Matovič povie zjavne, keďže tu absolútne nesedí systém brzda protiváh v prípade našej Národnej rady a vlády. Rada by som upozornila ešte na jednu vec, lebo niektorým to nedochádza, alebo na to radi zabúdajú. Za každé jedno zlyhanie výkonnej moci na Slovensku je zodpovedný presne ten ústavný činiteľ, ktorý vládu vymenoval. A to neboli ľudia. To bola pani prezidentka Slovenskej republiky. Ona dala mandát premiérovi na zostavenie vlády a ona poverila každého jedného ministra riadením toho, ktorého ministerstva. Čiže vyhrážať sa ľuďom v materiálnom právnom štáte tým, že ak budú uplatňovať jedno zo základných ľudských práv, je viac než cez čiaru. To ani neviem, ako nazvať, pretože ja nechápem, či on vôbec vie, čo on robí. Ja nechápem, či on vôbec si uvedomuje, že každý jeho status čítajú všetky zahraničné médiá, čítajú všetky zahraničné spravodajské služby a dávajú z toho výcuc svojim premiérom alebo prezidentom podľa toho, aká je... štruktúra toho štátu, že či je to prezidentská forma vlády alebo parlamentná demokracia. Chápeme sa, aký dosah majú facebookové statusy Igora Matoviča? My to chápeme, či to on chápe. No to je druhá vec, že či to on chápe a že či to chápu ľudia okolo neho. A druhá vec je, že tiež by sa trebalo spýtať pána Pčolinského, ktorý je riaditeľom SIS, ktorého mimochodom tiež kto vymenoval. Pani prezidentka. Takže či vôbec on mu dáva nejakú spätnú väzbu, že no pán premiér, mohli by ste sa ukludniť. A druhá vec je, že mňa by zaujímalo, čo si on myslí, aké sú tie trestné činy v zahraničí ohľadom blokácie. Neviem kedy, ale za ňom sme rozoberali jeden judikát Súdneho dvora Európskej únie, kde vyslovene Súdny dvor Európskej únie, a tam bola vyslovene blokovaná v Rakúsku diaľnica a žalovaný bol rakúsky štát, že ju povolil.
nejakou nemeckou spoločnosťou. Lebo tá spoločnosť tvrdila, že jedno zo základných slobôd Európskej únie, čiže sloboda tovaru, pohybu tovaru, bola tým pádom znemožnená. No súdny dvor ich s tou nemeckou spoločnosťou tak vytrel podlahu, ale že tak brutálne, že boli tichučko. A ešte si tie trovy zaplatili sami. Pretože súdny dvor povedal, že čo sa týka zhromažďovania, majú na to právo, je to základné ľudské právo. To informovanie verejnosti aj krajín susedných bolo predtým, čiže všetci dopravcovia mali možnosť to vedieť. A v takom prípade je úplne jedno, že to nabúrava slobodu pohybu tovaru. Ide o základné ľudské právo, ktoré každý jeden štát musí chrániť. Čiže blokovanie diaľnice bolo odobrené súdnym dvorom Európskej únie. A keď sa dobre začítajú ľudia do toho judikátu, tak tam bolo vyslovene napísané, že oni sa totižto odvolávali na to, že tá diaľnica bola vždy prejazdná. No mňa by veľmi zaujímalo, ako by Igor Matovič, alebo teda respektíve vláda Slovenskej republiky, ktorá by toto pohnala na súdny dvor Európskej únie, dokazovala, že predtým nikdy v histórii Slovenska sa nestalo, že by boli zápchy na diaľniciach smerom do Bratislavy. Nikdy predtým sa nestalo, že by ľudia museli tráviť hodinu a pol cestou do roboty, ktorá je v dĺžke, ja neviem, teraz poviem 25 kilometrov, alebo koľko je to zo Senca. A že nikdy historicky predtým nedošlo ku kolapsu dopravy smerom do Bratislavy. Toto by ma ináč veľmi zaujímalo, ako by toto dokazoval. To asi ťažko, keďže takéto veci sa diali. No. Však raz to zablokovalo, nie? Pred tou Veľkou nocou. No napríklad. A to vyslovene on povedal, a to nebolo vtedy, keď akože Bratislavčania opúšťali Bratislavu. To bolo vyhlásené už tuším 6. alebo 7. 4. To bol utorok. A on zablokoval, alebo teda respektíve povoloval prechody medzi okresmi, len ak mal na to ten dotyčný nejaký dôvod, čo znamená, že buď to robil kvôli tomu, že tam mal nejaký, že išiel k výkon svojho povolania, alebo tam išiel za s ohľadom na svoju podnikateľskú činnosť. Ak ty pošleš 4 robotníkov z jedného okresu o 3 ďalej a ty máš zrazu stratu 50 000 za ten deň eur, no tak za to nemôže polícia. To je vyslovene vláda Slovenskej republiky. A pre porovnanie by som povedala, čo sa deje, alebo čo sa bude chystať, alebo čo sa chystá 30. mája. Bola som oslovená, keďže... 30. mája v Rakúsku, ale hej? Áno, v Rakúsku. Ono totiž to... Posluchači Infovojny sa na mňa nakontaktovali, nebudem hovoriť konkrétne mená, sa na mňa nakontaktovali cez Facebook a poprosili ma, že či by sa mi mohla pomôcť zorganizovať protest na rakúskej strane. Ide totiž o Slovákov, dlhodobo pracujúcich v zahraničí, ktorých tam chodia na týždňovky. To znamená, že oni boli vždy vonku týždeň a vždy na víkend chodili domov. Skrátka v jednom aute boli 4 a 5 a vždy na víkend prišli domov, to znamená, že videli svoje rodiny cez víkend. Teraz od marca. Tam je jeden z nich, ktorý má 5 detí a nevidel ich od marca. A to z toho dôvodu, že ani tá štátna, teda jednak tá štátna karanténa, ale im ani tá e-karanténa nepomôže, pretože zamestnávateľ, ten zahraničný, pre ktorého pracujú, im nemôže dovoliť, aby zostali doma 14 dní. Čiže oni, im je upierané právo na súkromie a na rodinný život. Mňa by srdce kramensky zaujímalo, kde
trčí pani Blahová, ktorá chcela byť komisárkou pre deti, prečo ona nekričí, že tie deti, ktoré sú na Slovensku, majú právo na rodiča, ktorý je dlhodobo v zahraničí, čo predtým nebol, lebo chodil domov každý víkend. No a bola som oslovená týmito poslucháčmi, tak som teda pomohla s určitými papiermi a keďže teda moja znalosť nemčiny, aspoň to oni tvrdia, je lepšia než ich, tak ma požiadali, že či by som s tými úradmi mohla ja komunikovať. Najskôr išlo o to, že by sa to malo toho 30. mája organizovať Jarovce Kice. Tak sa poslal e-mail, keďže to musíš oznámiť, tak sa najskôr poslal e-mail do Burgerlandu. Odtiaľ volali 4-krát dnes opätovne, že čo tam ešte treba doplniť. No a pred chvíľou zmenilo sa miesto a bude to 30. mája od 12. do 15. na hraničnom priechode Berg Petržalka. Tam bude protest. A volali mi z policajnej stanice. Lebo policia Rakúska bude musieť samozrejme dozerať na pokojný priebeh tejto demonštrácie. Viete, čo sa ma opýtala tá policajtka? A prečo to nerobíte na Slovensku, keď je to slovenský zákon? A ja som jej nemala čo povedať. Pretože jednoducho Slováci, žijúci na Slovensku, nie sú schopní podporiť ľudí, žijúcich a pracujúcich v zahraničí, aby tí mohli vidieť svoje deti. Srdcervúce scény, ako minulý týždeň, teda sobotu, teda piatok a sobotu, blokovali tí ľudia, ktorí uverili vláde Igora Matoviča, že bude tá e-karanténa, ako nedovolili prejsť žene, ktorej zomrela matka na pohreb, tak toho boli plné noviny. Ale nikomu nenapadne, že tí ľudia, ktorí tam sú, nechcú nič iné, len vidieť svoje deti. A možno niektorí aj manželky, ja neviem, aké tam majú manželstva, ale ako, chápeš, lebo už ani neviem, čo na to povedať. No, čiže volala mi táto, postan komandantín, ona má na starosti, ona je šéfkou policajného zboru pre ten spolok, ako u nás VUCčko. No a volala mi a chcela presne vedieť, že kedy, ako, čo, spolu sme to dávali dokopy s tým, že no len viete, ja budem musieť tým pádom, ak sa toho zúčastní taký a taký počet ľudí, zavolať chlapcov do služby. Je nám všetkým jasné, že vďaka takýmto opatreniam Igora Matoviča stúpajú mandatórne výdavky Rakúskej republiky. Je nám všetkým jasné, že v piatok a v sobotu Matovič nereagoval preto, lebo chcel, ale preto, lebo tam boli vyslaní rakúski policajti. Pretože samozrejme tí Slováci, ktorí stáli na tom hraničnom prechode, neblokovali slovenskú stranu, ale blokovali Rakúsku. Čiže tam boli vyslaní policajti. A s najväčšou pravdepodobnosťou, to ešte neviem na 100%, ale zistím v priebehu týždňa, keď budem so svojím zdrojom, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa to riešilo na ministerskej úrovni, aby sa to nejakým spôsobom vyriešilo. Čiže to nie je Matoviča z vlastnej iniciatívy, ale jednoducho to bol dotlačený z rakúskej strany. Povedzme jednu vec. To, aké meno tam máme? Ja si... Vieš, ako, to sa mám so slovenskými značkami hambiť, jazdiť po Rakúsku potom, alebo čo? Ako, no, rakúski policajti, no, odporúčam obísť zatiaľ Burgerland a Niederösterreich. Dobre. Nie, vážne, pôjdeme do Znojma, tadiaľ pôjdeme cez Znojmo, to bude najlepšie asi. Asi tá postaň komandantý mi vyslovene povedala, že áno, že ja mám službu v sobotu, uvidíme sa, ale ja budem musieť zavolať viacerých. A sama mi povedala, že ľudsky
ľudsky tých mužov a ženy, ktorí idú protestovať, chápe, ale že nepochopí, že na slovenskej strane sa nerobí nič. Ja, kde si som čítal, že dokonca si prdel robia z Matoviča v rakúskych novinách vo veľkom, že teda že sa s neho smejú doslova. No ale toto naozaj, ako ty hovoríš, že to je vec, ktorú v zahraničí dosť sleduje. A toto nás prezentuje v zahraničí, hej? Takže potom ako vyzeráme pred zahraničím, keď tie výstupy z tlačoviek a ten chaos pri všetkých opatreniach a vôbec to, že aj za včerajšok sme mali jeden prípad, kde si majú 100 prípadov denne, otvárajú vo veľkom, pretože si uvedomujú, že tá ekonomika padá na hubu. A keď vidia tie čísla u nás, tak si ťukajú na čelo. Ste vy normálni? Tak to vyzerá. Pravicovo-populistická strana v Španielsku išla podpáliť Španielsko, pretože Sanchez, premiér Španielska, povedal, že bude turizmus otvárať až v júli. Normálne protesty vo Švajčiarsku, v Španielsku a ľudia, lebo takto, tá strana, ktorá to organizovala, chcela organizovať len taký autoprotest. No a samozrejme sa k tomu pridali aj peši Španieli, nahrnuli sa v Madride na hlavné námestie a bolo im úplne jedno, že nedodržujú dvojmetrové odstupy. Čiže Španieli, ktorí, to je štvrtá najlepšia ekonomika v eurozóne, organizujú protesty, lebo premiér vyhlásil, že otvorí turizmus až od júla. Taliani, ktorí ako, buďme úprimní, tam už začiatkom mája 30 000 mŕtvych buď na alebo s covidom, napriek tomu Taliani idú otvárať turizmus od 3. júna. Turistické oblasti v Taliansku napísali list van der Bellenovi, čo je prezident Rakúska, aby váhou svojej osobnosti vyzval na súdržnosť medzi oboma národmi a aby podporil, aby Rakúšania chodili, teda aby sa podporil cestovný ruch medzi Talianskom a Rakúskom. U nás sa trčí z nejakého zadku, lebo už to inak nazvať neviem. Ja si myslím, že problém máme ako národ, ako taký a v tejto chvíli a za posledné mesiace je to naozaj vidieť. Poprvé je to ohýbanie chrbtov, ten strach. Nechajú sa ľudia, naozaj sa nechajú zastrašiť médiami. A hlavne to, že tá vláda, to je jedno, či to bola Ficová vláda, alebo táto, alebo robia si s nimi, čo chcú. A tí ľudia sú ticho. Potom je pár krikluňov. Samozrejme, na tej rakúskej strane tí ľudia budú protestovať, pretože sa ich to týka bytostne. Tí v Petržalke však môže ísť tam do Lidlu, veď to je pre neho dôležitejšie, samozrejme, než nejaký, lebo ako národ sme takí, však keď sa nejakej časti národa deje zlé, ostatní na to kašľú. Toto je historicky, pozrite sa za posledných 20-30 rokov, ako sme sa správali. A potom vykrikuješ, keď sa to teba dotkne. Hej? Ale pokiaľ sa to teba nedotýka, tak je to ako v poriadku. A preto všetky tieto, či už protesty, alebo nespokojní, to sú vždy osamotené nejaké skupinky a ostatní sa na nich pozerajú cez prsty. A miesto toho, aby si uvedomili, že dnes je to ten, zajtra to môžeš byť ty. Ale kto už by myslel tak ďaleko, ako je zajtra? Kto už by myslel na nejakú demokraciu? Kto už by myslel na nejaké ľudské práva? Kto už by myslel na nejakú národnú súdržnosť? No prečo by sme to robili? Však sme Slováci, ale budete sa všetci byť doprozo toto a zástavu budeš mať a slovenský znak a neviem čo. Somariny budeš rozprávať, vypisovať na Facebooku. A keď sa máš postaviť za iného Slováka, tak sedíš doma, čo mieš na markízu. Taká je realita. No. Ja to nikomu nevytýkam, ja iba vravím, že takto to je. Proste bohužiaľ takto to je. A tak aj dopadneme. Hej. A ešte by som sa veľmi rada opýtala všetkých kompetentných, ako je to vlastne s tým ústavou chráneným právom, a teraz zabudnime na právo Európskej únie, lebo aj toto chráni, aj dohovor o ľudských právach to chráni. Ako je to vlastne s tým rodinným životom? Keď
roku 2015 riaditeľ oddelenia pre utečencov vyhlásil, že štát má spájanie rodín uľahčovať a nie ho komplikovať. Týka sa toto právo naozaj len utečencov? Asi áno. Asi hej. Dobrý postreh. Ako ja viem, že to bolo roku 2015 a radi na to ľudia zabúdajú, ale práve preto som aj spomínala pani Blahovú. Pani budúca možná komisárka pre deti. Haló, prečo nevykrikujete? Jaj, to by si chcela od nej asi moc. Asi veľa. A ešte mimochodom k tej aplikácii, lebo tu Noro hovoril, že sa nevieme zastať svojich vlastných práv. Ja viem, že číslo 14 je od určitého času nejakým takým divným číslom, ale ja ho spomeniem, pretože článok 14 Európskeho dohovoru pre ľudské práva, to je ten, čo má Rada Európy, ktorý chráni ten Štrasburský súd, vyslovene píše, a teraz citujem, zákaz diskriminácie. Užívanie práv a slobôd priznaných týmto dohovorom musí byť zabezpečené bez diskriminácie založenej na akomkoľvek dôvode, ako je pohlavie, rasa, farba pleti, jazyk, náboženstvo, politické alebo iné zmýšľanie, národnostný alebo sociálny pôvod, príslušnosť k národnostnej menšine, a teraz pozor, majetok, rod alebo iné postavenie. No, a keďže Charta európskych práv, čiže právo Európskej únie, vychádza jednak z ústavných tradícií členských štátov a jednak z tohto dohovoru, mňa bude setcakra zaujímať, čo urobí Apple so Slovenskou republikou, keďže tá diskriminuje na základe majetku. Vlastníš Apple telefón, tak ťa domov nepustíme, alebo ťa dáme do štátnej karantény len kvôli tomu, lebo máš Apple, lebo Android je niečo iné, to už môžeš. Ja som secakra zvedavá, čo urobí Apple a či bude šalovať Slovenskú republiku na základe diskriminácie majetku. A trúfam si tvrdiť, toto ale len tipujem, môže byť, že sa mýlim, ale trúfam si tvrdiť, že Apple si nájde iného právnika, ako je pán Daniel Lipšic. Kto vie? Právnické ESO z Harvardu. Možno Dano to zvládne. Dobre, no ide o to, že keď to zhrnieme, že dobre, 30. teda je tam o 12. ten protest na rakúskej strane. Na 99,9%, ja to ešte upresním. Dobre, na slovenskej sa pravdepodobne, môžeme to tvrdiť s určitosťou, sa diať nič nebude. A problém je ten, že to, ako Matelko vystupuje, čo robí a tieto jeho statusy a neviem čo a s Poliakmi a s Kdekým a s Pápežom a tieto veci. Ja, toto si môžem ja dovoliť, to ti poviem, Igor. A potom je plno vecí, ktoré si ja nemôžem dovoliť a ty si môžeš dovoliť a sú veci, ktoré si ty nemôžeš dovoliť alebo nemal by si si a dejú sa a neviem, či poslucháč alebo kdokoľvek, kto počúva si uvedomuje, že toto nie je Matelková vizitka. Matelko je, aký je, taký bol predtým a taký je, on sa nezmenil. Áno. On sa nezmenil. Toto je naša vizitka. Aj keď si ho nevolil, a keď si nebol vo voľbách, stále je to tvoja vizitka, lebo si Slovák. Alebo už nie si Slovák, lebo Matelko je premiér. Lebo pár 100 000 Slovákov je dementných, tak už ty sa nebudeš cítiť za Slováka. Toto je naša vizitka. A budeme musieť s tým žiť. Bohužiaľ. Ako ja vážne, keby ste počuli ten rozhovor s tou policajtkou, tak ja... Vieš, to sú presne tie situácie, keď rozmýšľaš nad tým, že Pane Bože, teraz diera, nech sa otvorí v zemi a nech sa tam zahrabem. To je... A ona sama povedala, keď som jej povedala, že teda... Lebo oni nechápu tú štátnu karanténu. Oni nechápu tú štátnu karanténu u nás. Ja som jej to musela vysvetliť, že ja som bola v karanténe, keď som prekračovala rakúske hranice. Hovorím, ale ja som bola doma. A bola som 14 dní. A mne zavolali, že... Odvtedy ste, vtedy už môžete niekam ísť,
Skrátka, máte problém, zavolajte nám, my vám pomôžeme s čímkoľvek, keby ste nevedeli ísť nakúpiť alebo čokoľvek. Hovorím, ale u nás sú tí ľudia nahnaní do štátnej karantény, na nejaké miesto štátom vyhradené, ešte si za to musia platiť. A ona, že no, ako takto verím, že tam nechcú ísť. A ľudsky tých ľudí chápem. Toto keď ti povie rakúsky policajt, ktorý s tým bude mať len a len problémy, lebo namiesto pokojného víkendu tam bude musieť stáť, tak už sa vážne zamyslíš nad tým, že ako strašne sa musíš hampiť. Ideme si zahrať, Adrián. Poďme si zahrať a potom sa pozrieme na tie pokuty. Pozrieme sa potom na pokuty. Hej. Ďakujem. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Máme pondelok 25. mája, prichádzame do ďalšej časti dopoludne na Infovojne, len pripomínam, že okrem nás dvoch s Norbertom, tak na linke, na Skype linke aj Judita. Dobré ráno. Dobré ráno ešte raz všetkým, ktorí počúvajú. Dobré ráno. Skôr ako sa pustíme do tých pokut za tie rúška, tak len taká malá správa, ktorá vyšla. Predseda parlamentu Boris Kolár už uvažuje nad osobnosťami, ktorým by mohol udeliť štátnu cenu Jozefa Miloslava Urbána. Konkrétne mená však zatiaľ nechcel medializovať. Pamätáte si ten cirkus, keď teda Danko si vymyslel, že by aj on okrem prezidenta mohol udeľovať nejakú štátnu cenu? Bože môj, to je papalášizmus. Ja som čakal, že títo slušní ľudia, ktorí nastúpia, že to zrušia. A práve naopak, tieto výhody dosť statočne využívajú. To je jedno. Pozri sa, klasicky, ja ti poviem, klasický slovenský národ. Prišiel Hitler, nelúbka sa nám Hitler. Stalin bude lepší. Hej. Stále do kolečka, dokola. Stále medzi dvomi zlými vecami si vyberajú. Stále. Stále sa nechajú zblbnúť. Niekto im povie, môžeš dostať pravou rukou za ucho, ľavou rukou za ucho. Vyber si. A absolútne hlúpeho Slováka nenapadne, že existuje nejaká 3., 4. alebo 18. možnosť. A proste takto to je, bohužiaľ. Dobre, poďme. To je jedna vec. Jedna vec a druhá vec je, nadviežeme aj na to, čo sme hovorili predtým a nejako potom premostíme aj k tomu, čo ideme rozoberať. Ďalšia vec je napríklad to, že Slovenská republika je na tom fakt dobre. Ja by som vám to takto rada oznámila, lebo my nemáme iný problém, ako zrovna toto rozmýšľať nad tým, že koho oceníme. A samozrejme, treba sa pozrieť aj veľmi, veľmi, ako by som to povedala, s dobrým úmyslom na to, čo na nás chystá napríklad pani Záborská. Ono totiž to ide predložiť do parlamentu návrh, že umelé oplodnenie už by nemalo byť hradené poisťovňami. Keďže, a to samozrejme má pravdu pani Záborská, pretože pani Záborská tvrdí, že ak nemôžeš mať deti, ak dvaja ľudia túžiaci po dieťati nemôžu mať z prírodzených dôvodov deti, tak je to vôľa Božia. No, takže takto sa bude pristupovať k tomu umelému oplodneniu, že to teda už nebude musieť alebo nebude hradiť poisťovňa. Super. Teraz pozrime sa o krok ďalej. Čiže toto zariadil pán Boh, nebude umelé oplodnenie. O mesiac, keď tento zákon prejde, o mesiac prídu na margo tohto úspešného zákona ďalšie návrhy zákonov, že napríklad ľudia, ktorí majú rakovinu, to tiež je vôľa Božia, tak nebude sa preplácať liečba rakoviny. No a samozrejme, ešte keď sa nebodaj zistí, že ten dotyčný ešte aj fajčí, alebo fajčil v 16, poviem takto, tak si tú rakovinu spôsobil sám. Takže poisťovňa nebude povinná uhrádzať, mimochodom asi veľmi lacnú, liečbu rakoviny. No, zhruba asi takto to potom, vieš, keď nevidíš za roh, ale len vidíš si na špičku nosa, tak zhruba takýmto spôsobom to pôjde ďalej. A teraz taká, len taká otázka. Viete si predstaviť, ako by lobisti zdravotníckych poisťovní pristupovali k tomu, keby Slovenská republika chcela zrušiť liečbu rakoviny? Určite by boli proti a bili by sa o zem a hádzali by sa o zem, že oni to preplácať chcú však.
Dobre, poďme sa pozrieť teda na tieto pokuty. Pred pár týždňami sa mi ozval poslucháč, že on proste ho zaujímajú nejaké veci a že on podľa infozákona ide si vypýtať informácie a chcel, aby sme to zverejnili. A ja som odpísal, vrejme nie, vrejme treba počkať na odpoveď od fešákov. A keď všetko bude pohromade, potom to zverejníme. Sľub plním, hej? Pretože samozrejme poslucháč prišla odpoveď a poslucháč mi to poslal. Sa mi zdá, že v piatok alebo kedy a dnes je pondelok a ide to von. Tak, diváci môžu vidieť, toto je vlastne odpoveď z ministerstva vnútra. Hej, vrch nebudem ukazovať, lebo tam sú údaje toho poslucháča, ale... On sa pýtal, lebo to je to celé, čo on sa pýtal. Bude to trošku dlhšie, ale vydržte so mnou, prosím vás, lebo aspoň uvidíte, ako ste volili niektorí. Poslucháč im napísal, žiadam o poskytnutie nasledovných informácií. Zákon, smernicu alebo inú podzákonnú normu, na základe ktorej Policajný zbor Slovenskej republiky podľa medializovaných informácií na oficiálnej stránke polície na Facebooku zo dňa 9. mája 2020 o 18.50 vyhodnocuje ako priestupok nenosenie rúška. Zákon, smernicu alebo inú podzákonnú normu so sazobníkom pokút za nenosenie rúška a ďalších priestupkov podľa medializovaných informácií na oficiálnej stránke Polície Slovenskej republiky. Ďalej vás žiadam o sprístupnenie a zaslanie oficiálneho zákona, smernice, nariadenia alebo inej podzákonnej normy, na základe ktorej príslušníci Polície Slovenskej republiky umiestňujú tzv. Repatriantov, teda občanov Slovenskej republiky, ktorí sa vracajú na územie Slovenskej republiky v čase mimoriadnej situácie do tzv. Povinnej karantény v štátnych zariadeniach na území Slovenskej republiky. Nakoniec vás žiadam o sprístupnenie opatrení a stavu ich plnenia podľa bodu C2 uznesenia vlády Slovenskej republiky číslo 111/2020, číslo materiálu UV5753/2020 z rokovania vlády Slovenskej republiky číslo 200, ktoré predkladal minister vnútra Slovenskej republiky s textom. Vláda ukladá členom vlády prijímať opatrenia, ktoré umožnia zrušiť mimoriadnu situáciu uvedenú v bode B1 v čo najkratšom čase. No a teraz oni mu odpísali, že na základe vašej žiadosti vám poskytujeme nasledovné informácie k bodu 1 a 2 v paragrafe 32 zákona číslo 4294 o civilnej ochrane obyvateľstva znení neskôrších predpisov sa uvádza. Priestupku na úseku civilnej ochrany sa dopustí ten, kto za A neoposluchne varovné signály, pokyny a výzvy vlády, ministerstiev, ostatných ústredných orgánov štátnej správy, iných ústredných štátnych orgánov, okresných úradov, obcí, právnických osôb a fyzických osôb, ktoré vyhlasujú a vydávajú v súvislosti s plnením úloh podľa tohto zákona. 2. Za prístupok podľa odseku 1 môže uložiť okresný úrad pokutu do 331 eur. Za prístupok spáchaný počas mimoriadnej situácie pokutu do 1659 eur a v blokovom konaní do 1000 eur. Prístupok podľa odseku 1 písmeno A prejednáva v blokovom konaní aj orgán policajného zboru a obecná polícia. A potom zase paragraf 56 zákona z číslo 355 z roku 2007 o ochrane podpore rozvoja verejného zdravia a o zmene doplnení niektorých zákonov je uvedené. Prístupok na úseku verejného zdravotníctva sa dopustí ten, kto teraz za C sa nepodporí nariadenej izolácie alebo nestrpí nariadený zvýšený zdravotný stav, lekársky dohľad alebo sa nepodrobí nariadeným karanténnym opatreniam a nesplní nariadené opatrenie pri ohrozeniach verejného zdravia. Za prístupok podľa odseku 1 písmeno C a F spáchaný v čase krízovej situácie sa v blokovom konaní uloží pokuta do 1000 eur. Tieto prístupky v blokovom konaní môžu prejednávať aj orgány policajného zboru a obecnej polície. No a teraz ešte k tomu, alebo toto si prejdeme a potom k bodu 3 sa vrátime. Teda čo sa pýtal ten poslucháč. Judita, ja som to, samozrejme som to poslal Judite. A Judita, máme my takéto zákony? Už áno. Odkedy? Jak už? Už. Kedy, čo, ako? Odkedy máme takéto zákony? Nie od roku 2007, predpokladám.
Nie. Ono totiž, to, keď sa pozrieš na ten zákon a pozrieš sa na jeho časové verzie, tak zistíš, že jedna z posledných časových verzií bola robená v apríli 2020. Ten zákon 42 z roku 1994 bol neskôr prijatý, ako ten, teda tá novela, tak bola neskôr, a ten zákon 355 z roku 2007, tak tá novela bola prijatá skôr. No a tam presne išlo o to, že sa tam vsúval ten paragraf a že sa tam vsúvala tá pokuta, ale každý si uvedomte, že tam stojí do 1000 eur, nie 1000 eur, hej? Čiže tam má ten orgán, ktorý túto blokovú pokutu vydáva, diskrečnú právomoc, čiže právomoc rozhodnúť, že od 0 do 1000 čo urobí. On ti môže dať za nošenie rúška 30 eur pokutu. Nenosenie. Ja by som dával za nosenie, ale to by na Slovensku, to by vyzbierali toľko peňazí. No, a jednoducho, ja som sa potom pozerala na to, že kedy a ako bola táto časová verzia znenia tohto zákona, a dopracovala som sa na stránkach Národnej rady Slovenskej republiky k návrhu z 3. apríla 2020. Čiže to sa už bavíme o tom, že tam nie len, že to je už 3. apríl, to nie len, že už je nová Národná rada, čiže personálny substrát ten Národnej rady už je ten, ktorý tam teraz už máme po voľbách 29. februára, ale už sme mali aj novú vládu. Čiže toto bol návrh zákona, ktorý bol v Národnej rade potom samozrejme prerokovaný a prijatý. A celkom ma zarazilo, alebo teda respektíve som zostala, áno, Norbert to ukazuje aj poslucháčom, ako vidím práve, no ano. Zostala som zarazená, akou väčšinou bol tento zákon prijatý. Za tento zákon hlasovalo 104 poslancov. No počkaj, takže aj takí, čo nie sú v koalícii, smeráci to podporili? No. Smeráci tam ani neboli, smeráci na protest odišli. No tak ale kto iný by im už pomohol k tomuto? Veď máme len dve opozičné strany. Kto tak iný by im... To, logicky. To neklám, lebo za chvíľu napíše nejaký svedok Kotlebov, že to nie je pravda. Klameš. A oni predsa by takéto Slovákom nikdy neurobili, lebo oni sú jediná pronárodná strana na Slovensku. Nie. Áno, s týmto súhlasím. A keďže z poslaneckého klubu ľudovej strany Naše Slovensko tento zákon nepodporil jedine Štefan Kufa, všetci ostatní hlasovali za. Ja si myslím, že oni to urobili na schvál takto. A vieš prečo? Pretože tu zavádzajúc takú tú slnečkárskú nejakú logiku v štýle, že čo podporia fašisti, je fašistický zákon, no tak automaticky budeme pracovať na tom, aby tento fašistický zákon bol zrušený. Však áno. A ako budeme proti tomu bojovať najlepšie? No jednoducho tak, že za to budeme hlasovať aj my. Nekonšpiruje, prosím ťa. Dobre, ja tu poslucháčom, teda divákom ukážem a poslucháčom to prečítam. Tu je to hlasovanie podľa klubov, hej, z 3. 4. o 13.51. Ja viem, že svedkovia máte iné starosti, musíte pozerať kdejaké videjka a plamenné reči musíte počúvať. Nemáte čas na to si kontrolovať tých, ktorých zbožňujete a kvôli ktorým mne nadávate. No, tak poďme sa pozrieť. Tuto je klub Ľudová strana Naše Slovensko. Vaši obľúbenci, jediný pronárodný. Belusky za. Kotleba, Marian za. Mazurek za. Suja za. Urban za. Ďurica za. Krupa za. Medvecký za. Sulanová za. Kočiš za. Kufa Filip za. Mizík za. Šimko za. Marek Kotleba za. Šlosár za. Taraba za. Jediný, kto sa zdržal, bol Štefan Kufa. Hej. A samozrejme potom Smerodina, zase všetci, hej, okrem neviem, Karahuta tam nebol, hej, Saska takisto, hej, Žaludi takisto, a keď sa pozrieme na
Olano, tak to vidíte, že to všetci boli za, ak tam náhodou ten, povedzme, Dimeši nebol. A smeráci tam neboli, ako vraví Judita, ale Jan Richter za, ten tam bol, mm-hmm. Peter Kmec ano. Za, Podmanický za, hej? Lebo Podmanického trápia samozrejme iné veci a toto ho netrápi. Toto je to najdôležitejšie, čo musí byť. A ostatní buď tam neboli, alebo sa zdržali. Hej. Ale aby ste len vedeli, hej, ten najkresťanskejší, takže Podmanický najkresťanskejší z SNS, samozrejme všetci boli za. Ja som to nehľadal, lebo však Judita to dohľadala. Je to zaujímavé, že práve táto strana, ktorá má ústa plné nejakých rečí, robí presne pravý opak, a to, či už sa budeme baviť o E10-ke a o iných protislovenských veciach. Nie protislovenských, toto sú, hovoríte sa, predpokladám, a teraz ja to netvrdím, hej, lebo že niekto ma teraz nejakým spôsobom obviní z niečoho, ak to dokázať neviem. Ale ja predpokladám, že taký, ako je Haščák, Výboch, hej, Zoroslav Kolár a takýto nevolia SNS. A či E10-ka stojí 3 eurá, euro 10, 18 eur, týmto ľuďom je to jedno. Či sa platí pokutu 5 eur, alebo 500 eur, alebo 1000 eur, týmto ľuďom je to jedno. Lenže toto nie sú voliči SNS. A veľa zákonov SNS podporilo, ktoré ide priamo proti tej skupine, ktorá ich volí. Našťastie tá skupina je presne tak inteligentná ako skupina, ktorá volila Olano, a si to nevšimli. Takže tak to je to v poriadku. Tak toľko k tomu hlasovaniu. Takže oni zaviedli tieto pokuty a proste sa to normálne aplikuje. A je to teda v rámci zákona, ako hovoríš, že? Áno, prešlo to všetkým a je to jednoducho platný zákon, aj účinný, a tým pádom áno. Vítajte v realite. Vítajte na Slovensku. Nie je Severná... Myslíš si, že Severná Korea. Nebuď blbý. Slovensko. Vieš, niekoľkokrát, a všetci majú toho plné ústa, trojdelenie moci, vzájomná kontrola týchto troch mocí. Málo kto si uvedomuje, že ak tá vládna moc bude pochádzať doslova z poslancov, tak jednoducho tam nebude trojdelenie moci. A skúsim vám vysvetliť, prečo, lebo keď sa pozriete, zase papierujem, ono totiž to, keď si pozriete na to, čo aj Noro ukazoval, že ktorí poslanci hlasovali za a ktorí hlasovali proti, tak jednoducho tam uvidíte, že medzi poslancami nie je Igor Matovič, medzi poslancami nie je Remišová a medzi poslancami nie je ani Richard Sulík. Pričom všetci vieme, že sme ich volili za poslancov. Normálne poslanci. Ale v článku 77 Ústavy Slovenskej republiky v odseku 2 sa hovorí, ak bol poslanec vymenovaný za člena vlády Slovenskej republiky, jeho mandát počas výkonu tejto funkcie nezaniká, iba sa neuplatňuje. Čiže tomu sa hovorí spočívanie mandátu. Čiže v ľudskej reči, aby som to preložil. Ak náhodou si povie, no, že Richard Sulík sa ráno zobudí a povie, a ja už nechcem byť ministrom, a teda podá demisiu, tak sa vráti do parlamentu ako poslanec, a ten, ktorý bol na jeho miesto vymenovaný ako náhradník a ktorý zložil poslanecký sľub, tak ten odchádza zase do tej čakacej lavice. A aby som to ľudsky veľmi preložil. Veľmi správne, Aďo. Veľmi správne. No a teraz sa treba zamyslieť nad tým, dostanem koľko takýchto čokoľvek poslancov z Olano tam sedí a koľko poslancov Olano bude hlasovať proti vládnemu návrhu. Lebo keby hlasovali proti vládnemu návrhu a nejako by padla vláda, tak by sa tí poslanci, teda vlastne tí ministri, opätovne vrátili do poslaneckých hlavíc a tí náhradníci by odišli z poslaneckých hlavíc. Chápeme sa, ako budú hlasovať títo náhradníci.
čo vláda predloží, to oni odsúhlasia. Čak sa teda... Toto ukazovanie palcom, to samozrejme funguje aj v novom parlamente. To nie je, že tak, že hlasujem podľa najlepšieho tohto svojho rozhodnutia, kdeže by najlepšie rozhodnutie je takto, lebo kto by to študoval celé, stačí sa pozrieť na novodobých hlašákových tak alebo tak. A máš zarobené, sadíš, zatlískáš, o, Igor prišiel do parlamentu, čo treba? Za toto áno, za toto nie? Toto je práca poslancov. Nie, nehovorím, že všetkých, pozor, nehovorím, že všetkých, ale od roku 1993 to takto v parlamente vyzerá IP. Furt. Áno, áno, a treba si, na druhej strane si naozaj treba uvedomiť, že tá práca poslanca nespočíva len v tom, aby teda zahlasoval, ale aby jednoducho bol si vedomý toho, čo v tom, ktorom predloženom návrhu je a čo tam nie je. Samozrejme, že na to má asistentov. No a keď máš schopného asistenta, dokáže ti vypichnúť určité veci. Ale... Áno, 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 to som videl. Videl som jednu asistentku, ktorú Boris Kolár dohodil. Tá je naozaj veľmi schopná. Ktorá? Schopná všetkého, alebo ja neviem, ako tak, teraz taká, to je, vieš, tak ako taká cicuša, s ktorou predtým tuším spával. Tak tá určite, za plný plat. No ale tomu si musíš vybrať asistenta, nie že ti dajú asistenta, lebo bola šikovná v predvolebnej kampani. Nikto nepovedal, samozrejme, že v čom? To už správa neuvádza. Ja ti poviem, v čom? V posteli. Ja aj tak. Inak mimochodom, som veľmi zvedavý, že... V Kolárovej. Čo to ešte chceš vedieť? Čo ešte? Chceš detaily? Chceš detaily? Nie, preboha. Prečítaj si komunikáciu s 15-ročnými dievčatami, s ktorými ja komunikoval Boris Kolár. Som zvedavý, čo bude z tejto veci, totiž to majiteľa fitness centier sa na úrade vlády stretli s premiérom Igorom Matovičom. Čo sa Igor posral? Neviem. To je, rozumieš, toto je jeden vždy... ako problém, niekto ohlasí v nedeľu a v pondelok už ho príjme na úrade vlády. Ja... To zvedaví, čo to bude aj v iných prípadoch. Pozri sa, v prvom rade, ale čomu budeš, a všetci to normálny človek to vie, keď niečo chceš, alebo chceš urobiť niekde nejaké, aspoň v každom civilizovanom štáte, to tak je, Igor, že pokiaľ ty chceš nejakým spôsobom ovplyvniť status quo, čo sa týka väčšieho počtu ľudí, nejakej skupiny, tak si zavoláš ich zástupcov a začne sa s nimi rozprávať. Lebo potom sa môže stať, že čokoľvek vymyslíš, že je sebe lepšiu vec, tí zástupcovia to budú, alebo aj tá skupina to bude považovať za to, že si ju odignoroval a budú sa stavať na zadné. Dá sa normálne s tými ľuďmi sadnúť, dohodnúť sa s nimi, hej, a potom urobiť nejaké nariadenia, zákazy a toto, tam im to vysvetlí, že nie cez Facebooky a cez tlačovky si budete vymieňať nejaké. Takto sa nespráva politik, štátnik už vôbec nie. Takto sa správa debilko, ktorý sa stal predsedom triedy 5A. Takto sa správa debil. Toto som zvedavý, že čo teda s Matovičom vyrokujú, či sa z tých svalovcov zlakne, lebo im ešte včera odkazoval, že konzílium odborníkov rozhodne. Tak som zvedavý na ten výstup. Veľmi som zvedavý. Už teraz sa teším. No jasne, lebo ja som šéf neurochirurgie a ty si hlavný chirurg niekde na onkológii alebo niekde, alebo hej. A oni sú a... na ortopédii. Ja som hocičo. Hocičo. Ja chcem byť doktor Sova. Ja som hocičo, keď oni sú odborníci, tak ja som hocičo. Keď Matelko môže byť predseda vlády, ja môžem byť vrtuľník, to je jedno. Proste. A to je dobré, sloboda je. Veľká sloboda je na Slovensku. No dobre, takže poslucháč dostal... Dočka, ja sa ešte musím vrátiť, vieš k čomu? K tomu bodu 3. K tomu bodu 3 sa musím vrátiť, lebo zase by mi niekto dal po ušiach a mal by pravdu... Poďme sem. K bodu 3. Uznesením, to je to, uznesením vlády Slovenskej republiky číslo 197 2020 ku karanténnym opatreniam pre osoby, ktoré prichádzajú na územie Slovenskej republiky. Vláda schválila karanténne opatrenia pre osoby, ktoré prichádzajú na územie Slovenskej republiky s pripomienkami prijatými na rokovanie vlády. Vláda týmto uznesením uložila hlavnému hygienikovi Slovenskej republiky vydať opatrenie podľa paragrafu 12 odsek 2 písmeno F zákona číslo 355 z roku 2007 o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia a o zmene a doplnení niektorých zákonov. V znení
zákonov znení neskorších predpisov na ochranu Slovenskej republiky pred zavlečením prenosného ochorenia COVID-19. Teda umiestňovanie osôb, ktoré vstupujú na územie Slovenskej republiky, je realizované na základe uvedeného uznesenia vlády a opatrení vydávaných orgánom verejného zdravotníctva Slovenskej republiky pri ohrození verejného zdravia hlavným hygienikom Slovenskej republiky. No, takže aktuálne je platné opatrenie OLP/4203/2020 zo dňa 25.2020. Predtým bolo čo? Keď momentálne je toto. Predtým do toho koncentráku ich na základe čoho dávali? Vieme to? Judita, haló? Vlašáková, nespýtam. Nie, nespím, ale to sa úprimne priznám, to som naozaj nestihala pozrieť, že na základe čoho to tam oni dávali predtým. A okrem toho mňa by ešte zaujímalo a mňa zarazilo to, že uznesením vlády a opatrením vlády, ale pravdepodobne mi to vysvetlí pán Šeliga. Je právnické, je to. On je, áno, najbližšie. Ako môže právna norma nižšej právnej sily rušiť ústavu? To by ma celkom zaujímalo. No mňa zaujíma, na základe čoho chodili ľudia do tých koncentrákov, lebo to je, podri sa, podľa mňa, ale ja netvrdím, že to tak je. Ale toto mnoho ľudí samozrejme vypichlo a už dva týždne to vykrikujú, že proste nezákonným spôsobom protiústavným strkajú do tých koncentrákov, do tých detenčných centier. Tak podľa mňa niečo rýchlo zbúchali a 25. teda niečo vzniklo. A mňa zaujíma, na základe čoho ich dávali do tých koncentrákov pred týmto dátumom. Lebo to som sa tu z tohto nedozvedel. Alebo mi chceš, Judita, povedať, že toto do toho 20. mája konala vláda Igora Matoviča protiústavne? Mal by sa na to pozrieť ústavný súd, si myslím. My sme malé rybičky na toto. Tak. Niekto by toto mal dať, niekto posúdi ústavný súd. Na ústavnom súde nejaká sťažnosť tam je, konečne. Treba sa k nej pripojiť. Takto. Nie takým spôsobom, že sa začne demonštrovať pred ústavným súdom. To si vybite z hlavy. Nemôžete takýmto spôsobom podporiť takúto nejakú iniciatívu. Ale môžete to podporiť tým, že naozaj tie sťažnosti budete posielať. Dostala sa mi dokonca do rúk aj teda respektíve do očí, len teraz rýchlo to nájsť, jeden e-mail, ktorý koluje na Facebooku, e-mailová adresa, tak hneď vám to poviem. Tí, ktorí boli v štátnej karanténe a chcú podať hromadnú žalobu na ústavný súd, môžete kontaktovať aj pána Judr Romana Hojera a máte ho kontaktovať mailom. Ten mail znie roman.hojer@hojer.sk. Neviem, kto to je, nemám páru, ale už vidíš, už nejaký Judr Roman Hojer sa zobudil, alebo teda respektíve prebral a prevzal iniciatívu, že teda ide dávať nejakú žalobu na ústavný súd. Tak nech sa páči. Však ak je to pravda, tak super. No, len ja si myslím, že to bude v súlade s ústavou, lebo keby náhodou nebolo, tak pani prezidentka Čaputová, čo by právnička, by sa ozývala ako prvá. Teda ja si aspoň myslím. Ja si myslím zase inú vec, že Slováci by konečne si mali vytiahnuť hlavy z vlastných zadkov a uvedomiť si, že to, že nejakých 1000-1500 ľudí kašle, prská, hej, a že za 3 mesiace zomrie 28 ľudí na toto, alebo teda s týmto, nie je dôvod na to, aby sme sa vykádili na ústavu, aby sme ho vyhodili cez okno, aby sme sa podriadovali akýmkoľvek, či už šialeným, alebo aj tým najrozumnejším nariadeniam nejakých samozvancov, samozvaných odborníkov. Keď každý deň nám zomrie 34 Slovákov na rakovinu, žiadne manévre sa nedejú, žiadne obmedzovanie sa nedieje, ale všimla si inak, Judita, že tento rok nikto nechytil obyčajnú chrypku. Prišiel
tento korona prišiel, zožral všetku chrípku, a iba korona existuje. Už normálna chrípka nie je. Dokonca ani som nevidel nejaké štatistiky, že by niekto zomrel, alebo koľko ľudí zomrelo na normálnu chrípku, alebo vďaka normálnej chrípke. Nič. Iba korona. Čo? To len dokazuje, že sme v 21. storočí a my sme chrípku normálnu updateli na ten COVID-19. To je to len. Ideme s dobou. To je možné. Verzia 2.0. Dobre, no tak, tak toto je. Hej, neviem, nikomu to nevadí, nikoho to nezaráža. Všetci iba o korone rozprávajú, zase dajú ti možnosť. Hej. Inak zistil som, Adrián, vieš, kde to je, človeče, na úrade, začkaj, hneď ti poviem. Dobrá správa, lebo všetci ste Úrad verejného zdravotníctva. Počúvajte, máte problém, toto je, tí diváci môžu vidieť. A tu je článok, napravde vyšiel minulý týždeň, lebo a ich to teda, asi aj majiteľovia reštaurácií boli tak prostí, jak som ja. Hej, takže reštaurácii nevedia, čo s nariadením hygienikov. Mnohé vnútri ani neotvoria, radšej, aby asi ich nie je toto. Žiadne stoly 2 metre od seba, ale vraj 15 metrov štvorcových na jedného zákazníka. Aspoň tak sa píše v nariadení Úradu verejného zdravotníctva. Podniky verejného stravania sú totiž riešené pod jedným bodom s obchodmi. No, vidíš to, takže, a ja som si myslel, že blbec, vieš, že tak vyriešiš to, lebo to bolo 2 metre, vravím si, dobre, pozvem na večeru Petru Černocku, potom sme schopní samozrejme sa obidvaja najesť a udržať tie 2 metre, ale už ani to nie, proste neviem, 15 metrov štvorcových. Takže neviem, ako to riešia. Vieš, čo je najlepšie, Judita? Vždy vydať nejaké nariadenie, nejaký zákon, ktorý sa dá veľmi, ktorý je veľmi vágne definovaný, alebo si nedaj Bože ešte protirečí, sám so sebou, a potom na základe toho ísť a perzekovať ľudí, lebo nedodržali niečo, čo tam prakticky ani nie je. Toto je najlepší recept na to, ako terorizovať niekoho pokutami, si myslím ja. No a tu... Áno, presne. A tu napriek tomu, že existujú určité subjekty, ktoré môžu takýto zákon na ústavnom súde napadnúť, to znamená, že ani prezidentka by napríklad mohla, tak rada by som sa vrátila k tomu, že pán Mazák ešte stále, tuším, je jej poradcom, alebo teda respektíve pánovi Kiskovi určite bol. No a my poznáme taký ten pojem, že Mazákovčina. To znamená, že keď sa takéto konanie dostane na ústavný súd a ten zákon je protiústavný, tak na základe tejto mazákovčiny, ak ústavný súd rozhodne, že je protiústavný, tak od toho momentu, od rozhodnutia ústavného súdu, ten zákon neplatí. Ale do toho momentu všetko, čo sa udialo, bolo vlastne zákonné. Čiže mazákovčina urobila to, že my nevraciame veci do pôvodného stavu tak, ako by mali byť, ale jednoducho len všetko dovtedy, čo sme urobili, či to bolo legálne, nelegálne, kradli sme, nekradli sme, rezali sme malé deti na námestí, to je v poriadku. Zákaz používať tento zákon platí od vydania rozhodnutia ústavného súdu do budúcnosti. Takže veľmi pekne ďakujeme. Máme takéto rozhodnutie ústavného súdu. Druhá vec je, že súdny aktivizmus by mohol byť niekedy napríklad, nemusel by byť niekedy napríklad na škodu. A pokým teda tento ústavný súd chce prelomiť tento judikát, môže. Plne by som ho podporila, pretože toto je brutál na ľudí. Toto, že spätne sa nevrátia určité veci do pôvodného stavu, to je niečo neuveriteľné. Adrián, ty nestrážiš čas. Nestrážim, no. Ale to vieš, to, Judita, keď sa rozbehne, nestráži si tiež. Ja som na vine. Na niekoho to musí, ja to dávam na Matoviča teraz. Áno, dobre. Ty si na vine, moja milá, drahá zlata. Dáme si prestávku a pôjdeme na telefonáty. Dobre. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Príjemné predpoludne, tak sme v poslednej časti, kedy sú na rade vaše otázky, či už prichádzajúce mailom na adresu rano@infovojna.sk alebo telefonicky do štúdia 54. 0908 936 277.
A už máme aj Juditu, ešte sme ju prizvali, len nešuchoc tam, prosím ťa. Začnem mailom, pýta sa Milan. Prajem pekný deň, dovolím si zareagovať na vaše poznámky, že kde sú ľudia, občania v tejto dobe a nereagujú na situáciu, v ktorej sa štát nachádza. V iných štátoch sa situácia uvoľňuje i na základe demonstrácií a u nás obyvateľstvo mlčí okrem vypisovania na sociálnych sieťach. Ja sa obyvateľom Slovenska nečudujem, pretože sú stále zastrašovaní šašom, ktorý nám vládne. Pýtam sa ale, čo robia opozičné strany, hlavne teraz ľudová strana Naše Slovensko. Viem, že Smer by to nikdy nepodporil, aby začal burcovať ľudí do ulíc a začal organizovať protesty. Pred voľbami vystupovali na námestiach po celej republike, teraz nedokážu zorganizovať žiadne mítingy na protest proti vládnemu šialenstvu. Vykrikujú presne tak v parlamente ako pripití chlapi v krčme, keď vedia, že sa len vykričia, ale skutok žiadny. Teraz by mali ukázať, čím ide o Slovensko, alebo len o vlastné korytá. I touto cestou by som chcel vyzvať, aby začali cez okresné štruktúry strany organizovať protestné mítingy po celom Slovensku. Som rád, že aspoň vy poukazujete na danú situáciu v štáte a otvárate ľuďom oči. Prajem veľa úspechov a hlavne čo najviac poslucháčov na prebudenie celého Slovenska. Milan. No, Milanovi ďakujem. Neviem, ešte 12 hodín nie je a už rozpráva z cesty. No, aj Adam sa ešte pýta, len sa chcem spýtať, prečo sa nikto v médiách nepozastavuje nad tým, že ľudová strana sa spolčuje s vládnymi stranami, ale ak náhodou hlasujú so Smerom, tak sú to úplne médiá. Tak toto je, máme telefonát. Dobré ráno, nech sa páči. Dobré ráno z Británie. Jože, čo? Prečo používame slovo repatrianti? Však? To je jaká blbosť. Môžeš? Takto. Máme tie slova, že pendler, repatriant a migrant a ja neviem čo. Pendler je ten, ktorý v pravidelných intervaloch pendluje medzi dvomi miestami. Repatriant Počkaj, ja viem, ale ja som v kategórii pes zaviehajúci za plotom, lebo ja nie som ani repatriant, ani pendler. Ty si sa chcel povýšiť. OK, dobre. Nie, no to je jedna vec. Druhá vec je, písal som to Adrianovi, ja som to neotvoril aj tebe. Matovičová vláda spáchala trestný čin ohrozenia všeobecného zdravia, pretože to paragraf 180 a paragraf 181, keďže tam pomiešali do tých zariadení chorých so zdravými, ohrozili ich na zdraví, a to je trestný čin. To je trestný čin. Čiže to nikoho nenapadlo ešte podať podnet, toto by ma zaujímalo. Ďalej som vám poslal tá aplikácia, skúšal som sa zaregistrovať, hej. Idem si dať e-karanténu. Pri poslednom kroku ma mobil vyzval, že ako náhle si to stiahnem, tak mi to poškodí zariadenie. Lebo to nie je schválené ešte Googlom, hej. A ďalšia vec, chlapci, požiadal som si o resident card, hej. Asi tak šiestimi ťukmi na mojom mobilnom zariadení som dostal vyrozumenie, že áno, už som repatriant, ale mám si počkať na plastikovú kartičku, ale môžem sa dokladovať papierom, ktorým si vytlačím z tlačiarne. A teraz pozor, hej, išiel som na stránku britskú, blablabla, všetko som tam vyťukal, overilo mi to telefón, všetko, už ma majú aj na hraniciach, keby som prechádzal, už tam majú moje telefóny, číslo majú, kde bývam, všetko majú šiestimi ťukmi. A nepotrebovali žiadnu mobilnú aplikáciu, chlapci moji, žiadnu. Dá sa to úplne jednoducho urobiť. Stačí trošku rozumu. Takže ja vás pozdravujem. A Judita, keď budeš taká dobrá, nájdi si ten paragraf o ohrozovaní všeobecného zdravia a pozri sa na to. Bude taká láska. Ja som ti to poslal do Messenger. Majte sa, chlapci, pekne. Dobre. Pekne deň. Ďakujeme. Ešte k tomu, k tej aplikácii píše Lukáš. Želám všetko dobre, chcem len poukázať, že inak alibista Matovič zhazuje vždy vinu na druhý, no v tomto prípade nekričí, kedy vlastne poskytli aplikáciu na schválenie Google a Apple. Či to náhodou nebolo v piatok ráno? Podotýkam, že ani jednému z našich špičkových žurnalistov nenapadne sa na túto dosť základnú informáciu spýtať. No, ja predpokladám, že to bolo v piatok ráno. Alebo na obed. To je dosť možné. Druhá vec je, že zase z toho môžeme viniť Európsku úniu. Pretože na to, aby Google alebo Apple vykonával určitú podnikateľskú činnosť na území Európskej únie, musí dodržiavať pravidlá Európskej únie. A tie pravidlá sú dosť striktné a myslím si, že ani Google, ani Apple by si nelajzli, keďže v kuse platia určitú pokutu Európskej únii za to, že porušujú jej nariadenia. Takže, ale toto by si určite nelajzli.
lebo by to bolo vedomé porušenie, takže oni to potrebujú cez tie pravidlá prehnať, no a hold, tie pravidlá trošičku trvajú. Takže vlastne de facto za toto môžu nariadenia Európskej únie. Takže, ale toto vlastne nevedela, tam... počúva, ale toto nevedela pani Veronika Remišová, ktorá pracovala pre Európsku úniu a ktorá je veľká odborníčka na toto? Toto nevedela? To je tvoja kamoška, nie moja, prečo sa to mňa pýtaš? No však, ale veď ako teda z tohto pohľadu by teda to mala byť informovaná. Hej? Aha, zdá sa, no, že minimálne. Nie. No, minimálne. Adrián, myslím si, že Remišová, že toho je viac, čo ona nevie. A možno najviac na svete. Dáme ešte telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, tu Natáša z Piešťan. Á, naša vrtovníková táto sledovačka. Áno. No, mám tri veci. Nehrali ste Judite ani raz Duchoňa, chlapci? Hral som v prvej prestávke. Bol. Tak sa omlúvam, asi to som ho nepostrehla, lebo minule ste tiež nehrali, ale nevadí. Chcem sa opýtať, pani prezidentka močí. Prečo asi? No, lebo je zalúbená. Nezistili ste to? Áno, chlape zvia Juris, hej, vieme. No. Rana Kalisárov. Poslala som vám mail, vlastne by som ho rada, aby ste ho preposlali pani Judite, k tomu protestu, aby nám dala viacej informácií, tam to máte v maili popísané, rady sa ho zúčastníme, pomôžeme. Ideme teraz 28.5. na námestie Slobody. Určite nás bude viacej, ako nás bolo minule, a radi podporíme aj hranice. Len by sme chceli vedieť viacej informácií, aby sme sa, keď prekročíme náhodou hranicu, aby sme sa dostali aj naspäť. Dobre? Dobre, ďakujem. Nemusíte prekračovať podľa mňa hranicu. Nie. Len ide o to, že toto, čo teraz sa organizuje, čo organizujú chlapci zo Švajčiarska, sa bude odohrávať na rakúskej strane. Preto tá komunikácia s rakúskymi úradmi. S najväčšou pravdepodobnosťou na 99,9% sa to udeje. Určite budem o tom ešte informovať, ak ma teda Noro s Aďom nescenzurujú, že ešte o slovo ešte v priebehu týždňa. No dobre, počkaj, tu ťa zastavím, Adrián sa pochechtáva, ako ja necenzurujem, ale v tvojom prípade možno by mohli aj nejaké výnimky byť, takže áno, to bola správna poznámka. Ale to neznamená, že Slováci nemôžu prísť zo slovenskej strany podporiť ten protest. Samozrejme, len by sme to chceli dať do tých skupín, aby všetci o tom vedeli, že kam majú ísť, kedy, či sa ide len autómi, alebo na pešo. Viete, tieto informácie chceme vedieť do tých skupín, aby sme to mohli rozoslať, aby tí ľudia prišli. Takže tak. Preto som to chcela. No dobré, tak máte mail, poprípade vám napíšem aj na Messenger. Mám vás priateľov, tuším. Dobre, tak to vybavíme cez Messenger, lebo hovorí, organizované je to na rakúskej strane. A tým pádom vy by ste prekročili hranice a teda jedna vec, že vás by ani nepustili. Nekomplikuj to, proste na slovenskej strane môžu protestovať, bodka, hotovo. Aj, netreba to komplikovať. Presne, treba to podporiť takým spôsobom. Len otázka je, že či vám to nezrušia kompetentné úrady, lebo už tam bude nahlásená nejaká iná. Ale na podporu zo slovenskej strany by to bolo super. Dobre, ďakujeme. Takto to napíšem. Pekný deň, majte sa. Ďakujeme pekne. Mail, taký podpichovačný od Jany. Ahojte, ja len tým posilňovňam, že veľa fitiek, hlavne veľkých, funguje aj na zakúpených ročných permanentkách. A ja mám takú, preplatím ju, pánko veľkomožný. Ja ti poviem. Týmto sú fitka známe po celej planéte. Hej? Po celej planéte, áno. To ešte v 90. rokoch oni začali presne ten, že raz si sa tam upísal a už si musel platiť, jak môru, a v Spojených štátoch s tým bol obrovský legálny problém, samozrejme, potom to vyriešili, lebo ste sa nevedeli vymaniť z toho kontraktu. No,
Ešte píše Dušan. Dobré ráno, páni, som jeden z tých, ktorý sa v sobotu v noci po 45 hodín cestovania a čakania konečne dočkal a dostal domov aj s nainštalovanou aplikáciou e-karanténa. A som s ňou maximálne spokojný. Fungovala asi len do nedele rána a nestihla ma ani raz vyzvať, aby som sa prihlásil. Stále Super. Sa vypína a nedá sa spustiť. Keď som volal na infolinku, tak mi povedali, že vedia o tom probléme, že ho majú viacerí, ale bolo to zadarmo, takže to nevadí, že to nefunguje. No tak potom super, nie? Perfektné. Môžeš ísť do obchodu. Normálne, môžeš ísť do obchodu. Choď na pivo, choď na pivo. Presne, pozor, tak. 15 štvorákov si musíš tam vymedziť nejak. Knižný typ píše, počkajte, najprv tento. Zdravím do štúdia, možno mimo témy, ale koróna v tom je. Dnes mi telefonovali zo zubnej ambulancie, že pri každom vrtaní zubami bude vpichnutá injekcia a vložená do ústnej dutiny akási blana, aby bolo pri zákroku zabránené roztrekovaniu slína, a to kvôli koróne. Samozrejme sa to predraží o 20 eur a vraj to bude odteraz stále. A ja blbec som si myslel, že rúško alebo štít nás chráni, veď to povedali pán premiér. Som zvedavý, z čoho si ľudia toto budú platiť. Naše zdravotníctvo sa uberá fakt dobrým smerom, a to smerom ku skupinám kšeftujúcim zdravotníctve. Neuberá, to tak funguje. Však pán Mistrík, ktorý vyhlásil, že sa bude musieť testovať. To je jedno, že nemáme žiadne prípady. Musíme testovať, pokiaľ posledný test sa neminie, pretože biznis musí samozrejme ísť. Ten knižný typ si samozrejme pozriem. Protest na hraniciach, e-Kanada, poznámka k tým protestom na hraniciach. Dobré ráno, zdravím vás, k tomu postoju Slovákov voči svojim krajinom. Je to smutné, žiaľ, stačí si len prečítať diskusie k článkom ohľadom dnešných protestov majiteľov posilňovní, prípadne z piatka, ako sa ľudia vyjadrili k tým čakajúcim na hraniciach. Hrozné to čítanie. Áno, to sú svedkovia Matovičovi, ktorí fandia napriek všetkému. Inak týmto, niekde som čítal, teraz ja si nespomeniem, cez víkend, že slovenská ekonomika nejak klesla 3,9%, teší sa na tom lepšie asi o polku. A čuduj sa svete, hnusní Maďari ti mali nárast o 2%. Ako to dokázali, to ja nechápem. No ale proste vraj majú nárast o 2 alebo 2,2%. Proste majú Maďari nárast ekonomiky za prvé, neviem, 4 alebo 5 mesiacov v tomto roku a Slovensko minus 3,9%. A ani blackout nebol, horšie. Počúvaj, ani blackout nebol, tak neviem, z akého dôvodu sa toto deje. Kto vie? Neviem, ale bude to horšie, pretože čo sa týka Volkswagenu, tak materské sídlo má problémy, lebo jednoducho ľudia neobjednávajú auta, tým pádom sa auta nevyrábajú. Tipnite si, čo zavrú skôr. Wolfsburg alebo Volkswagen Bratislava. Nemci. No, vieš čo, ja si myslím, že Nemci odjak živa nás ako Slovanov úplne milovali a podľa mňa najskôr zavrú nemecké fabriky, a až keď bude veľmi, veľmi zle, tak potom fabriku na Slovensku. Tak si to ja predstavujem, lebo však aj pán Fico sa pchal pani Merkelovej niekam do zadnej časti, aj títo všetci sa jej pchal, tak asi to je preto, že nás tak milujú. Ja si myslím, že to takto bude. Áno, plne s tebou súhlasíme všetci. Prečo? Keď môže byť volič Matoviča dementný, prečo by som ja nemohol byť? Nie? Nediskriminujte. Dajte mi pokoj. Dobré ráno do štúdia. Otázka na Juditu. Či je podľa nej správne, že si cestovné kancelárie vylobovali možnosť odkladu finančného plnenia voči klientom za zrušené dovolenky? Nie je to v rozpore s právom Slovenskej republiky a Európskej únie? Ďakujem. Matúš z Prešova. No to naráža na ochranu spotrebiteľa veľmi veľkým spôsobom, a to, že to odporuje európskej norme, zbytočne si tu vylobovali niečo, ako náhle príde nejaká demarša z Európskej únie, bude sa to musieť zrušiť. Mm-hmm. Ale konkrétne ktorému zákonu alebo článku alebo paragrafu to odporuje, teraz neviem. Ešte jedna otázka. Zdravím vás všetkých a mám otázočku. Ak odmietnem ísť do štátnej karantény, či zaplatiť pokutu za nenosenie rúška? Mám ale vík dokladované, že som imúnna či negatívna, môžu ma stíhať? Pretože v zákone sa jasne hovorí, že ak ohrozujem verejnosť na zdraví, ako mi dokážu, že niekoho ohrozujem, pokiaľ nikoho aj po opakovaných testoch, dajme tomu, neohrozujem? Ďakujem. Zuzana sa pýta. Keď mám 3 negatívne testy a nemám rúško, dostanem pokutu?
oni to môžu navliecť potom aj na to, že vy by ste sa mali chrániť pred tým, aby vás nenakazili, takže toto by som nejakým spôsobom neriešila, ale... A čo keď ja chcem byť nakazený? Čo keď chcem byť? Vieš? Tak to potom... No, to je dobrý argument. Ja nepotrebujem Matoviča, ani slovenskú vládu, ani hlavného hygienika, ani priblblého mistríka na to, aby ma chránil. Ja vás nepotrebujem na to. Môj život nie je vo vašich rukách a nikdy nebude, kreténi. Hej? Ja sa postaram o seba. Takže prečo? Keď ja to nebudem nosiť, tak to nebudem nosiť. No. Ja viem, potom povedia, že no, ale potom to budeš roznášať. Možno to aj roznášam, ja neviem. Ja som už od oktobra nadopovaný antioxidantmi. Čo ja viem, čo je vo mne. Ani srnka netuší, čo vo mne je teraz. Pozri, akákoľvek žaloba, ktorá bude na Slovensku republiku niekedy v budúcnosti daná, tak najlepšie možné riešenie, o čo to oprieť, bude, že vláda Slovenskej republiky musí dokázať, že bez týchto opatrení by sa ten koronavírus šíril. A to v živote, teda šíril viacej, a to v živote nedokážu. Pretože k tomu by museli plošne odtestovať 5,5 milióna obyvateľov, zistiť, koľko je nakazených. Ježiš, to nehovor, nehovor to, lebo mistrík bude testovať všetkých. Ale Aďo, každý jeden človek, každý jeden človek, že ale máme nových nakazených. Ako nových nakazených? Nových o nových nakazených by sme mohli hovoriť vtedy, keby sme plošne celé Slovensko otestovali, zistil sa stav A a potom by sa ten stav A kontroloval námatkovými testami. To nie sú noví nakazení, to sú zistení nakazení. A ďalšia vec je, kto sa pozastavuje nad tým, že vyliečený? My máme lieky na COVID? Lebo ak máme lieky na COVID, tak potom nechápem celú tú hystériu ohľadom tej karantény. Ak máme vyliečených, musí existovať liečba. A ak existuje liečba, tak všetky tie opatrenia sú ničotné. Od počiatku. To znamená, že od počiatku sú blbosť. Jaj, bude tu ešte veselo. Bude tu ešte veselo. Dobre, čas sa nám naplnil. My ti ďakujeme, Judita. Ja ďakujem vám, že som mohla sa vyjadriť a keď bude niečo nové o tom proteste, tak budem otravná a budem vás bombardovať, aby som mohla ďalej informovať poslucháčov. Samozrejme, my to očakávame, my s tým rátame, Judita. Ďakujeme pekne, pozdravujeme. Pozdravuj aj ty, koho stretneš, ale nezabudni. Ďakujeme pekne, Juca. Budeme sa samozrejme počuť, keď bude niečo nové. Ja sa s vami tiež rozlúčim. Zajtra pán plukovník Peter Švec, pán Náte v nedeľu vyhlasoval, teda, že nová bezpečnostná stratégia, ale aj zrušené nejaké nákupy, ale vrtuľníky sa budú nakupovať, aj o tom si povieme. No a samozrejme budeme hovoriť aj o tom, čo sa udialo v ostatný deň. Ja vám pekne ďakujem za pozornosť, Noro, tebe za spoluprácu a počuť sa budeme zajtra krátko po 9. Ďakujem aj ja tebe, ďakujem poslucháčom, ktorí podporujú tento projekt a takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk